Příjemný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Naladili jste si právě svobodný vysílač, který vám bude dělat společnost, pokud samozřejmě budete chtít tento večer. Dnešní vysílání nás zavede do 10 000 kilometrů vzdálené Brazílie. Někdejší brazilské císařství, dnes Federativní republika, o 26 státech byla největší portugalskou kolonií s rozlohou 8,5 milionů kilometrů čtverečních. Je největší zemí Jižní Ameriky a pátou největší zemí světa. A v superlativech bychom mohli pokračovat i dál, třeba největším tropickým deštným lesem planety, amazonským pralesem, kterým protéká nejdelší řeka světa Amazonie. Brazílie je především nádherná různorodá země, která si cestovatele získá přírodními krásami i srdečností místních lidí. A právě do této země nás pozve můj dnešní host u nás na svobodném vysílači. Jana Hymric z Brazílie. Jani, vítej. Ahoj, Vítku. Ahojte všetci. Nevím, kde jste asi celosvětovo, nejen v Evropě, takže zdravím z Brazílie. Tak to je výhoda právě Skypeu, protože se můžeme spojit z jakéhokoliv místa na naší planetě. Ta síť internetová obepírá celou naší planetu, takže samozřejmě můžeme bavit úplně odkudkoliv. Mimochodem, tvoje životní pouť, Jani, začala na Slovensku, kde jsi se narodila, potom jsi žila 16 let, tuším, v Hamburgu, to potom třeba upřesníš, až nakonec jsi se rozhodla, že se usadíš v Brazílii, ve které jsi už žila 2 roky, a v Rio de Janeiro se ti zalíbilo natolik, že jsi se rozhodla do Brazílie vrátit, najít si tam práci a začít tam žít úplně, vlastně nevím, jestli nastálo, ale dost dlouho na to, aby si tam vlastně vydržela o dost déle. A možná ještě by si trumfla ten tvůj pobyt v Hamburgu, který trval 16 let. Pověz nám, jak jsi se z Hamburgu v Německu dostala do Brazílie, co a kdy tě tam přivedlo a proč jsi se vlastně rozhodla tam vracet? No a začalo se to vlastně v roku 2013, ta myšlenka o tom, že člověk, že půjdem navštívit 2 kamarátov, kterých jsem spoznala už před 20 rokmi, vtedy to malo být ještě do Austrálie, potom se to otočilo všetko tak, že nakonec jsme 2013 naplánovali, marec 15 se vidíme, kdekoľvek na světě by to malo být, a stalo se z toho Rio de Janeiro, tak jsem tam išla na 2 týdny s mojím synom, vtedy mal 7 rokov. No a nakonec se z toho vyklo tak, že my jsme se vrátili domů úplně nadšený a nerozprávali jsme o ničom inom než o Riu. Tak jsem začala pozerať na tu možnost a aj plánovat s tou kamarádkou, která so svojím manželom, Brazilčanom, bývala v Riu. Začali jsme plánovat vlastně, ako by bylo možné, že by som tam prišla. Samozřejmě, že plán bol pracovat, zarábať peniažky, ale to nebolo až tak jednoduché nakoniec, keďže som si vravela, že nechcem to odkladať a hľadať 5 rokov prácu, tak našťastie, nazvem tak, pán Božko dal, tak ako Brazilčan tiež se deušky zer, to znamená, ak pán Boh si to praje, tak sa vlastne udeje čokoľvek. Tak som nakoniec našla možnosť, že môžem ako študentka tam vycestovať. Tak som mala potom vízum na 1 rok a to sa dalo predlžiť o 1 rok, bez toho, že by človek musel opustiť krajinu. A tak vlastne došlo k tomu, že sme teraz už 2 roky žili v Brazílii, v Rio de Janeiro, s mojím synom a bolo nám parádne. Medzičasom sme už rok naspäť, ale znovu brazilský alebo portugalský výraz saudade, máme veľké Heimweh je zase nemecký výraz, ale keď má človek proste, že mu je smutno za nejakým miestom, kam by sa chcel vrátiť, tak presne to nás kvázi ženie k tomu, že zrejme znovu naše cesty a naše sťahovanie pôjde smerom do Brazílie. To je takové docela úžasné, protože málo kdo z nás si jenom dokáže představit, že by se vytrhl ze svého prostředí, kde vlastně žil dlouhé roky, a najednou by se přestěhoval do úplně nového místa, zapustil by tam takzvaně kořeny, kdybychom to tak nazvali. Čím si tě vlastně Brazílie podmanila, že si podlehla jímu kouzlu, protože přece jenom něco jiného je all inclusive pro turisty, hotely, službičky a tak dále. Ale většinou, když se člověk dostane do takového běžného života, tak zjistí, že lidé tam řeší úplně stejné otázky jako všude jinde na světě. To znamená, jak zaplatit bydlení, energie, kde sehnat práci, jak si ji udržet, jak našetřit na penzi, kam umístit dítě do školy například a tak dále. Prostě takové ty úplně běžné věci, kdekoliv na světě, tak čím tě Brazílie učarovala natolik, že jsi se rozhodla, že tu chceš žít i navzdory nutnosti řešit i tyhle zapeklité stránky startu života v nové zemi? Ja som si to povedala tak, že keď niekde mám hľadať robotu, tak nech je to tam, kde to miesto mi vyhovuje aj ľudsky. A tým nechcem hovoriť, že v Hamburgu nie sú zlatí ľudia, ako žila som tu od roku 2000, ale žila som teda v Hamburgu od roku 2000, ale už taký
Poviem len príklad. Už tie 2 týždne my sme tam používali autobus, čo v Riu možno nie je pre každého typické, lebo takí tí kariokas, čo sú vlastne ľudia, čo žijú, narodili sa teda v Riu, tak oni niekedy sa vyhýbajú autobusom, lebo proste tam taká, majú taký ako keby zvyk, to je všetko nebezpečné a tam človek je vždy prepadnutý a my sme sa vlastne presúvali len autobusmi a dokonca som si to zamilovala, lebo tam tak ako keby ste stopovali na ulici autobus, to všetko také vtipné, tak ako je krásne mať aj tú istotu, že vám každých 5 minút tu príde v Hamburgu autobus, tak takisto tam viete, že ako náhle zamávate na toho autobusára, tak vám proste zastaví, lebo... Tam je zastávka na znamení úplne vlastne kdekoliv. Áno aj nie, lebo napríklad existujú autobusy, ktoré stoja každú druhú zastávku a niekedy, keď máte smolu, že ten autobusár má zlú náladu, tak zastaví len na tých, kde musí. Ale keď už vás pozná, že s deckom čakáte o pol 7 ráno na autobus do školy a vie, že idete jeho smerom, tak vás proste zoberie aj tak ľudský. Vám zastaví aj tam, kde v podstate by ani nemusel stáť. A takéto maličké momenty proste ma vždy dostávali, kde už aj na bicykli, keď idete ulicou, tak mi to príde všetko také uvoľnenejšie. Jasné, je to nebezpečné jak šlak, ale zároveň vás tam, teraz nech ma nenaháňa nejaký policajt, ale keď idete v protismere, tak stáva sa, lebo proste tie ulice sú tam jednosmerky a vy ako bicykel predsa nemôžete obchádzať všetko. Ale nikto nikdy sa tam nado mnou nerozčuloval, že proste som išla na svojom kraji v protismere, lebo som sa potrebovala dostať tam tým, lebo to bola moja najkračšia cesta. Čo sa nedá povedať, že by to išlo v krajinách, ktoré sú možno aj hrdé na to, že sú veľmi dobre zorganizované, čo nie je komentár na to, to je len niečo, čo rozpráva o tom, že mne to bolo sympatické, taký malý organizovaný chaos. Však ono sa aj vraví teória chaosu, chaos je tiež organizovaný. No. Hovoří Jana Hinrys, kterou znají, tak mimochodem polovina autobusáků možná z Rio de Janeiro, která se projížděla autobusy a zastavili kdekoliv ona chtěla. Mimochodem, Brazílie je skutečně kontinentálních rozměrů, je velká jako Spojené státy americké bez Aljašky, nebo jako celá Evropa. Když jsi tam přijela poprvé, jaký na tebe Brazílie udělala dojem, než třeba jiná země Latinské Ameriky? Čím je specifická, čím je zvláštní, čím je jiná Brazílie? Ja som v inej krajine nebola. Mám síce kamarátov vo Venezuele alebo Suriname, s ktorými som študovala kedysi. Ale Rio napríklad aj bola pre mňa destinácia v hlave, ktorá v podstate o tom som nikdy ani nesnívala, že by som tam vôbec išla na dovolenku. To proste, neviem, či to je ešte zo starých čiast, že človek proste o veciach počuje a ani si to netrúfa si prijať, lebo je to tak exotické, že to si tak pozriem akorát tak na pohľadniciach. A zrazu som tam bola a už tie prvé 2 týždne, ako ja nie som nábožensky založená, ale už ten Kristo nad vami s tými rozprestretými rukami, to proste bola taká sila, že ja som v podstate vždy ho hľadala, pozdravila nejakým spôsobom, už len ten kontakt očami bol a človek sa cítil chránený. To je také ako keby čarovné, to vlastne omnipresent se deušky zer, to je, ako ľudia sú tam naozaj veľmi pobožne založení, je tam síce nespočetné množstvo ďalších náboženstiev, ale nikdy som tam nestretla nejakú nenávisť z tohto hľadiska. Ako tí ľudia s úsmevom na tvári, aj keď 3 hodiny ráno do roboty a 3 hodiny ráno a 3 hodiny večer zase naspäť, proste to je neskutočné. Koľko úsmevom vám vedia vlastne darovať, jasné, lebo to stretne človek všade, ale tam naozaj tá energia ako keby z tých ľudí sálala. K tomu náboženství a práve i k tomu tepu dynamice Ria sa dostaneme také později, pretože to je jedna z vecí, na ktorú sa ťa potom zeptám, ale mne teď napadlo práve v souvislosti s tým tvým pobytem, 2-letým pobytem už, ktorý si absolvovala v Rio de Janeiro v Brazílii. Po jaké době si začala ovládat portugalštinu, nebo jak těžké je se tam dorozumět v Brazílii? Dorozumieť na začiatok, keď človek nič nerozpráva, je skôr ťažšie, lebo vlastne sa človek ako keby dorozumel angličtinou len nazvem to vo štvrtiach, kde sa možno pohybujú ľudia s vyšším vzdelaním, ale aj to nie je istotou toho, že sa tam človek dohovorí inou rečou. A ja, tým, že vlastne ako študent ja som študovala portugalčinu,
A myslím si, že ja už nemám taký strach otvoriť ústa, keď hovorím zle, lebo ja už mám iných 6 rečí v hlave či na jazyku. Takže si myslím, že aj keď som to plietla, proste ja som rozprávala za každú cenu, aj keď sme boli na pláži s kamarátmi, ja som nevyhľadávala žiadnych cudzincov, my sme vlastne boli integrovaní, dá sa povedať, sme už poznali predtým brazilskú skupinu beach tenisu a cesto sme spoznali ďalších ľudí, tak aj keď oni sa snažili niekedy mi s nejakými anglickými slovíčkami pomôcť, tak ja som ich len prosila, prosím, po brazilsky, lebo ináč to nedostanem ďalej. A viem tak povedať, možno by som povedala na základe aj môjho syna, ten po roku sa mu otvorili ústa a rozprával, že on dovtedy nasával, ja vravím skôr a možno také už, že plynule naozaj to mohlo byť po tom roku. To je takový důkaz, že děti, i když je jim třeba 7 let, tak dokáží být mnohdy asimilovatelnější nebo integrovatelnější než samotní dospělí, kterým přece jenom ten jazyk neleze tak snadno do hlavy, jako třeba právě dětem, kterým se vlastně ještě vyvíjí ten mozek. A ono se říká, že do 13 let, ale pokud se člověk začne učit i druhý jazyk, tak se mu vytvoří v mozku jaksi druhá hemisféra, ne hemisféra, to je špatné slovo, ale prostě druhé centrum toho jazyka. A člověk přemýšlí, je schopen přemýšlet a formulovat vlastně myšlenky v tom jazyku, zatímco po tom 13. roce už to je velmi obtížné a ten druhý jazyk se vytvoří i v rámci pouze toho jednoho jazykového centra, nikoli ve dvou oddělených centrech, jako je tomu právě před tím 13. rokem. To jsou velmi zajímavé věci. Já jsem tu právě měl Jana Dvořáka z SPD, neurologa, to jsou opravdu velmi zajímavé věci, ale abychom pokračovali dále, jakou mají Brazilci náturu? K tomu se právě dostáváme, nebo řekněme mentalitu, protože o lidi tam jde asi v první řadě, je snadné navázat přátelství, která jsou hlubší než nějaké pouhé jenom grilovačky nebo pozdravy na ulicích. Já bych som povedala, že hej, že ľudia, my jsme mali aj znovu další kusok šťastia, že jsme bývali blízko pláže a vlastně už ta pláž zhromažďuje alebo privoláva ľudí, ktorí už určitým spôsobom majú rovnaký rytmus, rovnaký rytmus lásky ku športu, k vode, k slnku a k takému občas možno aj nejaké pivečko alebo tá kajperinia, ktorá potom sa stane ako keby súčasťou. A vlastne sú to ľudia, ktorí sú ako keby už otvorenejší, už tým, že nemajú problém tam nabehnúť v plavkách, že to v podstate možno pre niekoho v Európe už aj to bude problém, proste sa hýbať a nadskakovať a neviem čo. A už to si myslím, že Brazílčania majú v sebe niečo, že ženy, to je úžas, si proste dajú, aj keď majú nad 70, tak majú radosť z toho, čo si oblečú. Majú radosť z toho kúpiť si aj novú kolekciu a samozrejme na to, či už tam tie peniaze alebo nie, tak či tak, proste je tam tá radosť toho pohybu aj z rozprávania sa s ľuďmi, že to je, ja to ťažko aj popíšem, že ono vlastne, často sa ma ľudia spýtovali, že čo ma na tom tak zaujalo, ako to, že sa tam idem sťahovať a ja niekedy si aj vravím, to aj ťažko vysvetlíš, proste priateľstva, trkotať, ja mám aj držku, by som povedala, že ja nemám problém rozprávať s ľuďmi nikde, ale tam sú tiež ľudia, ktorí si radi s vami porozprávajú a potom, keď už sa tam vidíte pár mesiacov a potom zrazu rozprávate už aj iné témy, len než také bonží alebo neviem čo, tak zrazu sedíte tam, ja som si zvykla, keď som na náš zavádzala Jakuba do školy, tak ja som sa potom vracala bicyklom za každým naspäť do našej štvrte a tam na rohu predával taký pán, ja neviem, možno mal 60, bolava noha a predával tam keksiky a takzvané kafe zíňu, to je také sladené ako keby espresso a trkotali sme tam nakoniec proste s ľuďmi, ktorí sa tam u neho zastavili cestou do roboty a vlastne sme si aj povymieniali čísla, teraz keď som tam aj bola v marci, tak sme sa rovno dohodli, prišla som tam po nejakom lezení, lebo že to je tiež úplne ďalší raj, čo tam všetko človek môže robiť. Takže vlastne s tými ľuďmi najskôr sa len vidíte a keď sa už vidíte viackrát, je úplne automatické, že sa na seba tí ľudia pozerajú, pozdravia na tej ulici a začnú potom aj trkotať a nemajú problém s tým sa porozprávať. Hej, to je samozrejme, že človek nebude rozprávať o hlbokých priateľstvách, ale zároveň si trúfam aj povedať, že po tých 2 rokoch
som možnosť poznala, nazvem to ako, že mám známych možno 100, z toho 50 takých bližších a nazvem tam 5 až 10, kde by som ako bez problémov, aj viac proste nemám naozaj problém, že by prespali aj pre mňa, keby to prišlo ich pár sem do Hamburgu, tak proste jasné, že prespávajú pre mňa, to nikdy v živote by som neurobila pre niekoho, ktorému by som chcela proste urobiť len tak radosť, proste to bola radosť, že vôbec dali Hamburg spolu so mnou do itinerára, ako... Rozumím, to možná souvisí právě nebo souhlasí s tou charakterizací Brazilců a jejich přístupu k životu, protože prý jsou Brazilci pověstní svou přátelskostí, upřímností, srší energií, jsou srdeční, čiší z nich taková každodenní radost. Z čeho myslíš, že to pramení? Protože my jsme se bavili, ještě když jsme připravovali tento náš rozhovor minulý týden, tak že lidé majetní pracháči, co jsou v balíku, tak jsou stresovaní většinou, frustrovaní, po čase se z nich stává takový ten stroj na prachy, sice mají komfort, luxus, překypují blahobytem, materiálním konformismem, ale z toho života se nic moc neužívají. Pokud se samozřejmě neurvou na nějakou tu dovolenou, ideálně na druhém konci planety, aby ukázali ostatním, že na to mají. Ale v mnohých brazilských regionech pozorujeme obrovskou chudobu, když opomeneme takové ty výstřední luxusní pláže typu Copacabana a takhle Ipanema čtvrť, ale z čeho myslíš, že pramení takový ten jejich bezprostřední pozitivismus? Pre veľa z tých chudobnejších si myslím, že majú veľa opory vo viere a zároveň si myslím, že je to naozaj čaro vitamínu D. A ono zároveň, kto vie, ako by človek mal ísť aj do toho všetkého možného genetického, že Brazília je natoľko pomiešaná, že si myslím, že aj tá radosť z tej krásy toho človeka, ako keby tam bola súčasťou toho všetkého, lebo neviem, lebo vravím, ja som tam stretla aj ľudí, čo proste nemali žiadne finančné problémy, ale a vedeli si tiež užívať ten život v tom zmysle, že nie len, že sa jednalo o ich vlastný tanier, ale starali sa práve aj o tých, ktorí nemali vždy niečo na ten tanier, takže ja som asi mala aj veľa šťastia, práve také tie ťahacie kone, že som ich nestretávala, že to boli skôr ľudia, ktorí vedeli si to užiť. A to bude, ja v tom vidím naozaj to slniečko a tú možnosť. Možná bych tu otázku lehce přeformuloval, když porovnáš Evropu s Brazílií. Byl to pro tebe velký kulturní šok, nebo když bys měla popsat pár nějakých zásadních kulturních rozdílů mezi Evropou a Brazílií, případně Latinskou Amerikou? Ty jsi tady říkal, že jsi nikde jinde kromě Brazílie nebyla v Jižní Americe, tak dejme tomu pouze u té Brazílie. Jaké by to byly ty rozdíly, kdybys to měla uchopit, jak si z nadhledu Evropu, Jižní Ameriku, respektive Brazílii, jsou tam nějaké rozdíly, které opravdu bys definovala jako ty zásadní? Ono vlastně tím, že jsem v Hamburgu, ono aj samotní Němci hovorí, že tuto na severe si ty lidi trošku chladnější. Já jsem možno aj vďaka tomu, nechcem teraz vravieť o nejakom rasizme alebo niečo, ale tým, že vyzerám, nazvem to európsky, tak som nemala nejaké problémy, čo by sa týkalo, že by som tú chladnosť tu zažila. Nie. Ale napríklad ten rozdiel, ktorý som si hlavne potom Riu všimla, po tých 16 rokoch tu, znovu 2 roky v Riu a potom sa zase sem vrátiť, tak vlastne, že človek naozaj vidí, že tí ľudia tu menej komunikujú, menej sa na tej ulici usmejú na človeka. To ešte mi nepripadalo takéto v Hamburgu, že napríklad to mne už aj medzi Hamburgom a keď som sa vraciovala na Slovensko, tak to už mi prichádzalo také, pripadalo veľmi rozdielne, že vlastne na tom Slovensku ešte ľudia tendenčne sa obliekajú veľmi šedo, pozerajú do zeme, nekomunikujú. Vlastne tam nemáte šancu pozdraviť človeka len tak na ulici, že tu napríklad psíčkári úplne jasne sa pozdravujú a v Bratislave ani to nie, že som si pripadala ako blbec, že ja toho človeka ako náhle stretnem ho očami a nemám problém pozdraviť. Takže už aj v rámci Európy som ja cítila takéto malé rozdiely. A potom medzi tým Riom a vlastne Nemeckom, i tým, že som porovnávam to vlastne z tohto hľadiska len preto, lebo žila som len na týchto troch miestach v živote. Keď som študovala v Holandsku, tak to bolo tiež len štúdium a tým pánom to sa nedalo porovnať, čo sa týka takého každodenného nejakého stretávania sa s ľuďmi. Ale ten rozdiel najväčší by bol naozaj asi v
tej ochote usmiať sa aj na cudzieho človeka na ulici. Neviem, či som ti zodpovedala na tú otázku, nejak sa tu motám vo svojich vlastných myšlienkach. Ne, ne, ono to je vlastne docela logické, pretože ja si taky připadám občas, ako, jak bych to řekl, hledám teď opravdu nejaké slovo, ktorým bych to charakterizoval, pretože není to až tak obvyklé, když človek se príliš jak si usmieje na niekoho, pretože ten človek hned přemýšlí, aha, on sa na mňa usmíva, teď sa začne ohlížet po sobě, vytáhne třeba zrcátko, ale jestli něco náhodou nemá špatně na sobě, tak no. Lebo ti to někdy ani nepovedia ty potvory, nie? Že přesně tak, ano. Přesně tak, jo, že mu to přijde spíš jako divné, že se na nikdo dále usmívá, nebo třeba chce vyjádřit něco, nějakou sympatii, anebo naopak tam má něco špatně a on to nechce říct a pobavadě na něj zírá, tak je. Jo, ale není to tak úplně obvyklé, že by se někdo na někoho příliš dlouho jak si usmíval, jako proč, jo? Je to fakt, že každý si kráčí tak za těmi svými starostmi a to možná do jisté míry ilustruje nebo podtrhuje to obzduší, tu atmosféru nebo klima těchto vztahů, mezilidských vztahů a společnosti, že vlastně ti lidé k sobě mají dál, ačkoliv je jich hodně na jednom místě třeba. Teď možná si dáme písničku a budeme pokračovat po ní. Jana Hinrichs, která žije v Brazílii, naším hostem u nás na Svobodném vysílači a povídáme si právě o Brazílii a povídáním o ní budeme pokračovat po písničce. Dáme si něco typicky brazilského, nějakou sambu třeba. Tak, jdeme na to. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, hezký večer. Jana Hinrichs z Brazílie, naším hostem u nás na Svobodném vysílači po brazilské echt písničce, nějaké sambě, kterou jsme tady vybrali, abychom tady demonstrovali přímo tu Brazílii, přímo tep dynamiku té země, tak se vracíme zpátky k našemu povídání o Brazílii. Když porovnáš Brazílii, protože my jsme se před písničkou bavili o tom, když porovnáš Evropu a Brazílii, jakým způsobem tam můžeme najít třeba nějaké ty kulturní rozdíly, tak když porovnáš samotnou Brazílii v rámci regionu, tak třeba na severovýchodě převládá teplé klima, ta dynamika života je tam mnohem uvolněnější než třeba na severní jihu Brazílie, kde je klima chladnější a je tu zastoupena velká část populace z Evropy, převážně z Itálie nebo právě z Německa. Myslíš, že se liší povahy lidí, kultura v závislosti na těch regionech Brazílie, protože jsme si řekli, že Brazílie má 26 států. Liší se nějak hodně kontrastně ty regiony Brazílie, pokud si nějaké navštívila kromě Ria? Tak tomu ti nebudem vedieť povedať veľa, lebo ja som až toľko veľa necestovala. Hoci som tam bola 2 roky, lebo Jakub, môj syn, chodil do školy, takže sme boli viazaní na prázdniny a ešte k tomu sme mali našu fenku psa so sebou a z toho sa nedalo veľa cestovať a ja ju strašne nerada odkladám niekam k niekomu, lebo mne ona je ako rodina. Takže buď to cestuje rodina, alebo nikto by sme tam boli akorát tak pozrieť nejaké časti, vodopády, Foz do Iguasu a to sú vlastne výlety, v rámci ktorých veľa tých domorodcov na zem tak nestretneš. O tom som počula len rozprávať ostatných, ako viac na južne od Ria, jednak aj tie teploty, že vyzerajú ináč a že tie niektoré dediny alebo niektoré mestá tam naozaj vyzerajú ako keby boli vystrihnuté z nejakej panorámy nemeckej, ale neviem ti k tomu povedať, ale zároveň aj v tom Riu som proste spoznala ľudí z Recife, z Manausu, z Amazonky a ohromne sme si rozumeli, takže skôr som mala pocit pre mňa, tak ako som ich stretla a to bolo ale zase spájane cez šport na tej pláži, čo som už vravela, že už tak či tak je jedna krvná skupina, ktorá už trošku vyfiltruje ľudí, s ktorým by si možno človek menej rozumel. Takže či už to bol severovýchod alebo Amazonka, ako spoznala som zlatých ľudí, takže z môjho hľadiska, mojej skúsenosti tam nevidím veľa rozdielov, aj keď si myslím, že niečo tam určite bude, ako také baličké podpichovačky medzi nimi existujú a Bajánu, čo sú rôzne oblasti, kde proste vtipy, tak ako to poznáme z iných krajín, kde aj Slovačci o východňároch alebo východňári a západňári a Trnava, neviem čo. Takže také máme. My tady v Čechách známe taky Pražáci a lidé z Moravy, kteří stahují za prací do Prahy a potom nadávají na ty Pražáky, tak. Ale hlavně, že tady pracují a to jim nevadí najednou a tak ty popichovačky tady známe. No takže je to všade a je to milené a neudují se ty lidi a jako jsem aj vravela blbcov, člověk nájde všade, to tiež ako na mňa tam jedna nakričala na ulici za to, že som bola na bicykli. Jasne, že s deckom a so psom, tak nepôjdem uprostred cesty, ale tak niekde proste sa musia
odreagovat, zachránit svůj den, napluju na jiného. Ale to je prostě celosvětové. To znamená, že do Ria stahují za prací stejně jako do jiných měst v jiných státech, třeba i v Evropě. Možná to je tak jedno z mála věcí, které máme společné. Ale jak jsi se cítila celé ty dva roky jako cizinka, která tam přijela do Brazílie, jak na tebe pohlíželi místní obyvatele? Protože spousta lidí se chce z Brazílie spíš dostat pryč, dostat ven, zatímco ty si tam naopak přijela. Jak tam na tebe pohlíželi? Byla jsi pro ně vítaným zpestřením, takovou atrakcí, anebo tě brali mezi sebe v komunitě? Jak to bylo? Je možné, že jsme tam trochu atrakciou boli, lebo vlastně už len těmi modrými očami, čo máme obidvaja s mojím synom, tak to už člověk trošku jinak vyzerá. Jasné, že jsme hneď rozpoznatelní v tomto zmysle, lebo veľa, alebo predpokladateľní, že nie sme stadial, ale nikdy som si nepripadala nejaká odsudzovaná ako cudzinka. Divili sa, hej, keď vravím, že bože môj, mne je to dobré, lebo tam naozaj tam je teraz národným športom si zháňať európske pasy, aby sa mohli ľudia vysťahovať. Veľa ich tam sníva o tom, lebo ja to nazývam aj takou malou traumou, ktorú vlastne si oni nesú tým, že tam žijú už 40, 50, 60 rokov a tá situácia sa samozrejme zhoršila. Predtým možno mohol človek nosiť hodinky drahšieho razenia alebo nejakú to reťazku na ulici. Predtým sa nemusel nikto báť, alebo keď ho niekto napadol, prepadol, tak to nebolo možno oveľa viac než niekde inde, lebo to sa vám stane aj v Európe. Ale stretla som proste ľudí, ktorí naozaj chcú ísť preč, vysťahovať sa, istotu pre svoje deti, a to je proste voláčo, čo potom oni nerozumejú, ako to je možné, že ja tam chcem zostať. A to tiež im nevysvetlíte, že ľudia, vy máte v sebe, v srdci niečo, čo ani netušíte, čo vás čaká v Európe. Možná právě to je hodinky, to je takový ten symbol toho bohatství, když jsou dražší hodinky a nejlépe nosit tisíce dolarů v takové ošoupané peněžence, v níž ani nikdo netipuje, že by tam mohlo být více peněz než jenom pár dolarů. Jakou měnou vlastně se platí v Brazílii? Ono se to tam volá, píše se to real, poví se to real, nebo oni vlastně raně vyslovují a je z toho háčko. A to je zhruba k euru, keď sa to prepočíta, tak sa to hýbe okolo tých 4, niekedy pod, niekedy nad, teraz si to tuším na 4 heau na 1 euro, tak na tie české korunky to musíš prepočítať. Tak to je nějakých 7 korun, 7x4, 28, 27, takže nějakých 7 korun, 1 real. Fajn, myslíš, že je v Brazílii hodně silný, tak mě napadlo prvek rodiny, což je kontrastní třeba k tomu individualismu, silnému individualismu v Evropě nebo právě ve Spojených státech amerických, tak v Brazílii jsou ty rodinné kořeny skutečně silné napříč generacemi. Jaký jsi z toho měla pocit? To, co jsem zažila, je naozaj, že tam generačně jsou velmi silno prepojení. Tam to je dokonce tak, že dnes velké rodiny se stretávají, oslavují spolu. A tam vlastně nie je taká kultura dávania svojich rodičov, ani keď by to možno bolo praktickejšie, pretože tie deti robia ako svojich rodičov do nejakých penziónov, že tam sa zrejme 99 zo 100 sa stará o svojich rodičov doma. A to bude zrejme tiež dané aj tým, že naozaj veľmi sa držia pohromade. A ten pocit mám z toho naozaj veľmi silný. A v podstate vytvárajú aj medzi sebou rodiny práve aj v iných spoločenstvách, že nie drží sa tu len rodiny, ale práve aj keď sa jedná o volej alebo o beach tenis, že tí ľudia naozaj z toho vznikne jedna veľká rodina. Ono to bude asi aj tým, že oni proste tam sa tancuje pri každej príležitosti, že na rohu je proste pivečko, tam jedno, kde sa Popaj, proste taký bar, ktorý keď príde cudzinec len tak si povie, ach bože, to je špinavé, a pritom je tam najlepšie pivo. A tí tam napríklad každý piatok majú proste nejakú skupinu a tam vás vyskrúca proste chlap, tancuje tam sambu a schytí si proste partnerku a zrazu viete tancovať sambu, lebo vás vedie niekto, kto to vie. Takže ja si myslím, že to bude... Čiže umíš tančiť třeba sambu? Naučila ses to snadno tancovať sambu? No, učilo ma to asi 5 ľudí. Každý mi to ukazoval ináč. Takže jsi z toho vzala všechno, co jsi vzala, a to je taková kombinace. Jo? No potom jsem si vybrala jednu variantu, kterou mi vysvětlila potom jedna kamarádka zhruba na konci těch 2 rokov. Nevím, či to funguje, či ne, ale potom, když jsem tam byla v marci, tak právě v tom Popaji si ma schytil tam jeden taký ten tanečník, no a normálně to bylo až do mostíka
zakončené tancování, jakože byl to úžasný zážitok, lebo v podstatě to asi zažil každý, kdo aspoň trošku tancoval, že ako náhle máte partnera, ktorý vie, čo robí, tak zrazu máte pocit, že tiež viete, ako to ide. Jasne, tak možná až třeba budeš žádat o brazilské občanství, tak kromě jazyka, třeba historie, země, politiky a tak dále, tak budeš muset umieť tancovať i sambu před tými úředníky. Ja si nemyslím, že budem všetky občanstva sveta, tak to ešte začnem zháňať, ale to uvidíme, to ti potom dám vedieť, hej, ako to bolo. Čo som musela, aké skúšky skladať, či ta samba stačila, alebo nie. Jasne, jasne. Takže sú tam veľmi silná pouta, lidé sa veľmi často scházejí třeba, sú tam třeba hej, tam časté je proste tam mám pocit, že nie je problém tí ľudia proste, keď niekto chce ísť niekam von. To nie je také, že napríklad tu v Nemecku sa človek musí vyslovene dohodnúť. A tam sa proste vyhlási do vzduchu, lebo tým, že si to je skupiny väčšie, ľudia sme tam a tam, prídite. Potvrdí sa, nepotvrdí sa, prídete. Proste je to voľné a zároveň človek môže a nemusí prísť, ale tí ľudia majú tendenciu naozaj, proste majú radosť stretnúť tých ľudí nielen, že s nimi mali ten šport, ale potom, keď majú čas, tak prídu aj proste na večer si ešte sa toho baru, alebo keď sú v takej veľkej skupine, či sú nejaké narodeniny, tak sa proste oslovali narodeniny ľudí za mesiac. A tak sme sedeli proste v nejakom bare a oslovovali sa tie narodiny. Dala sa spraviť torta a proste taká tá nálada oslovovania je tam úplne prirodzená. Proste to nepripadá nikomu divné. A keď niekto napríklad, že osieť sa tam zvykol nám starávať jeden pán, teraz sa to nenazýva akože oficiálne meno, tak ako máme Romov, volať Romov a nie tak, ako sme ich volávali kedysi, tak tam favela sa už volá komunidádi. Komunita a proste často, keď sú nejaké akcie, že človek niekedy išiel do iného mesta, že sme si len tak na víkend zorganizovali svoj vlastný turnaj, tak sa podporili proste tí ľudia, ktorí nemali taký prieč, že vlastne aj taká tendencia tam je, že proste poďme si to osláviť a keď niekto na to nemá prostriedky, tak sa hľadá tá možnosť, ako sa dá podporiť, ako nie vždy, samozrejme. Ale proste tí ľudia sú radi spolu a oslavia si to aj. To znamená, že čím více lidí v té komunitě je, tím více jména, tím více narození, a tím častěji se může slavit. A to je úplně to nejlepší, samozřejmě. Můžete tvořit i skupinu tak, že budete mít minimálně 12 na jedného na jeden měsíc a potom už len přijímáte další. To je úplně super. Právě se to rozložit na ten rok, aby to bylo taky jako rovnoměrně právě, tak. Aby se to nevymykalo i právě třeba kolem toho karnevalu. K tomu se samozřejmě také dostaneme, ale Brazílie je největší křesťanská země na světě. Konec konců Kristus na Triem je toho víc než důkazem. Setkávala jsi se tam, a toho jsme se částečně dotkli, setkávala jsi se tam s prvky náboženství, jakou roli hraje třeba křesťanství v běžném civilním životě? Prolíná nebo protkává se tam křesťanství nebo náboženství jako takové v každodenních situacích, nebo Brazilci náboženství nedávají až tak na odiv a berou to spíš jako soukromou záležitost víry a nepromítají příliš ta náboženská dogmata do toho světského způsobu života, bychom řekli, jak to tam vlastně je s tím náboženstvím? Ja by som povedala, že je to všade prítomné, ale bez toho, že by vám to niekto natláčal. Ja napríklad som vravala, že nie som pobožná, možno navoláčo verím, ale nepomenovávam to nejako. A pre mňa tiež sa už stalo takú floskel, sa to povie v nemčine, po slovensky by sa to mohlo, že proste som si zaužívala tiež sedeušky zér, že ak pán Boh si to praje, že sa to udeje. Človek vlastne vidí veľmi často napríklad, keď máte nejaké, nazvem to trápenie, alebo niečo oslovíte s tým človekom, tak majú pre vás tieto podporné slova, ktoré sú s Pánom Bohom spojené. A s Pánom Bohom tým, že oni to ale myslia naozaj, ako príde to ku mne tým, že to je naozaj zo srdca povedané, že oni naozaj na toho Pána Boha alebo kohokoľvek, koho majú, ale ja tu poznám len vlastne s tým spomínaním toho Pána Boha, že proste sa treba spoľahnúť, mať tú vieru a to povedia častejšie. Takže ja, aj keď občas poviem, no ale ja tam mám problém, ja na neho tak neverím, tak oni tak či tak sa usmejú na vás a povedia, on na teba dáva pozor, treba sa len na to spoľahnúť, ako mať tú vieru.
A človek to tam vidí na tých malých, lebo predsa len reťazky budú nosené a sú tam vlastne tí svety, sú veľmi často oslovovaní, či už je to, sú to svety, ktorí chránia zvieratá, svety, ktorí chránia neviem čo. A zároveň sú to ale nie len kresťanské náboženstva, alebo napríklad aj na Silvestra je tam bohyňa Imanžá, ktorá je vlastne brazílska bohyňa, ktorá vlastne, preto sú všetci v bielom, lebo tá Imanžá je v bielom. A na toho Silvestra sa napríklad hádzu dary do mora pre ňu. To môžu byť šperky a vlastne si človek potom praje tam. Potom ešte sa musia počítať vlny, koľko ešte prídu, aby sa to vám splnilo a tak ďalej. Čiže ono je to také viac náboženské. Lidé z těch favelas, aby ty šperky potom nevylovali ven z toho moře. Jo. A tak si môžeš byť istý, že deň potom po tej pláži sa pôjdu pozrieť. To napríklad sa aj povie, že pršalo okuliare, lebo turisti sú takí šlahnutí, že veľmi často idú do vody s okuliármi. Potom ich prekvapí nejaká vlna, stratia tie okuliare a tie vlny to potom cez noc vyniesú von. Čiže to sa dá tak aj urobiť, ako tam chodia ľudia normálne s detektormi a hľadajú. A keď to vyberú, to je v podstate to taká hra pre mňa. Za mňa nech si to vyberú. Sú také tie dary moře, jak sa říká, dary moře. Áno, hej, viacero úrovní. A tak to je takové možné přesouvání toho bohatství od těch bohatých k těm chudším, tak takovouto formou možná. Ano, tak ty diamantové náhrdelníky, potom člověk si to tam může z 5. ráno pozrieť a pozbírat. Jasně, ale no, už si nejsme jistí tím, že ti lidé z těch favelas, z těch slavů, tak to znovu za ten rok pošlou do toho moře, tak to už si dá. Ten koloběh není zase tak až úplně nekonečný. Ale Brazílii u nás všeobecně vnímáme jako velmi chudou zemi. Brazílie je v mnoha aspektech stále ještě rozvojovou zemí, ale je to zároveň země s obrovským potenciálem, obrovským trhem. Jaké předsudky na Brazílii jsi si třeba upravila během tvého dvouletého pobytu? Já ti nevím, či jsem nějaké předsudky mala, lebo já jsem vlastně už s tím odcházela. Nebo třeba něco, co jsi se domnívala, že bude takto a ono tak vlastně vůbec nebylo, bylo to úplně jinak. Bylo tam něco takového? Bolo, čo sa týkalo bezpečnosti a to si myslím, že, lebo ja som tam išla s veľkým rešpektom, čo sa týka práve tej situácie, lebo som mala aj túto proste známych, ktorými keď už vedeli, že pripravujem to trvalo aj rok, kým som proste všetko pripravila zo školou dieťaťa a odhlasovania a čo všetko, tak som mala jedného takého známeho, alebo mám, ktorý si proste dal tú robotu mi za každým všetky články z novín vystrihať, čo išlo o katastrofálnu situáciu v Brazílii a posielal mi to všetko domov, lebo on nebýva v Hamburgu a ja som nakoniec s ním musela proste rozprávať, že to bude akceptovať, že som sa tak rozhodla a keď nechce to akceptovať, tak proste nech prestane mi aspoň to posielať, lebo ja som sa tak rozhodla a lebo že už ani nebudem otvárať tie obálky, nebudem to vôbec čítať, že neznamená to, že mňa to nezaujíma, že neznamená to, že nedávam, tiež sa na tým nezamýšľam, lebo jasné, že nechcem vôjsť do nejakého hniezda osieho s môjim dieťaťom. A preto aj vravím, že s veľkým rešpektom som tam išla, čo sa týka tej situácie, lebo samozrejme sem sa dostávajú. A to dokážem teraz posúdiť tým, že ako som tam žila. A tie správy sú niekedy, poviem na nešťastie, aj tendenčné. Tým nechcem oslovovať ani Lulu, ani Dilmu Rousseff, ani Bolsonára. Ale už len keď za tých čias, keď sme tam boli, napríklad padlo nejaké rozhodnutie, že do Favel sa do komunice poslali tanky, lebo po všetkých tých majstrovstvách a olympiáde, samozrejme, že už jednak Rio ako mesto bolo bez peňazí a už neboli peniaze na to, aby boli tam všade tie bezpečnostné zložky, ale že som proste si aj vravela ja sama, tam je 6 miliónov ľudí a tých 6 miliónov ľudí vôbec nechce žiť vo vojne alebo v streľbách a vo všetkom, že oni proste tam tiež žijú normálny život a dúfajú, že bude lepšie. Takže už to bol pre mňa, takže nevravím predsudok, ale taká situácia, kde som si vravela, tam tiež ľudia chcú žiť normálny život. A presne tak to potom aj pre mňa bolo. A čo s tým štandardom, alebo neštandardom, čo pre mňa bolo potom prekvapením, že vlastne tak, ako som chcela tie bezpečnostné štandardy kvázi Brazílčanov alebo tých Cariocas prevziať, tak nakoniec
som ich uvoľňovala, pretože aj dieťa napríklad nenecháte tam chodiť samého po meste. A tak ako neradi používajú autobusy, pre mňa napríklad nebolo riešením, tam existujú doškôl, že vám vyzdvihnú dieťa pred domom, to sú také taxikové služby, ale mne to bolo nepredstaviteľné, že ja proste decko postavím dokonca ešte skôr na ulicu ráno, aby ho proste nejaký taxík odviedol. Ja som si 2 roky dala na tento robotu. Pre mňa to bola radosť, proste ja som stávala spolu s ním, raniekovali sme, o 7:30 sme stáli na autobusovej zástavke a viezli sme sa do školy. 9 z 10 detí tam zrejme chodí taxíkom, alebo je privedené, teda nazvem to tak, lebo Jakub chodil tam na nemeckú školu, čo tam vlastne radi navštevujú ľudia potom, ktorí už majú nejaké tie prostriedky a nejak tie deti natoľko ochraňujú, že ani už len tú skúsenosť nemajú. Aj keď im pred domom stojí autobus, ktorý by ich vyplul pred školou, oni tým autobusom nejdu. A keď počuli, že ja napríklad som prvého pol roka, to tuším bolo, že som Jakuba aj vozila a vždy som po neho aj išla, čo pre mňa znamenalo, že som musela o hodinu skôr vyraziť, lebo človek nikdy nevedel, že ráno je to ešte voľnejšie, ale keď o tej prvý rok, keď bolo v piatom ročníku, tak ešte skončilo pol jednej, lebo oni začínajú o 7:45, tak potom aj skôr skončí. Takže vtedy už začne byť mesto trošku plnšie, takže mňa to stalo vždy 1 hodinu, ale išla som tam. Po tých 6 mesiacoch ale sme sa dohodli, lebo Jakubovi stal pred školou autobus, ktorý ho vyplul vlastne v našej štvrti a stadiel už mohli ísť pešo. Takže ja som ho potom ďalších pár mesiacov čakávala v našej štvrti, ako vystúpil z autobusu. Že je vlastne tak, ako by, tak ako už tu bol zvyknutý, teda v Hamburgu bol zvyknutý na také tie voľnosti, že už normálne chodil na tréningy sám, do školy sám. Tak vlastne tam sme toho postupne znova sa tam dopracovávali a tým som chcela len povedať proste, keď sa to tie mami dozvedeli, tak na mňa pozerali ako na vrahyňu. To až so 14 rokmi. A to boli proste tie zlomy, kde som ja neprevzala tie štandardy, ktoré mali oni, pretože niekedy som ich považovala za vyslovene prehnané. Samozrejme, že kebyže sa môjmu synovi niečo stalo, tak by som si trieskala hlavu o stenu, ako by som bola prvá, čo by asi zomrela proste z výčitiek, ale zároveň dať tú slobodu tomu decku a spoláhnúť sa aj vlastne na to dobré, lebo tam aj to decko pošlete na ulicu s tým, že ako náhle ho má niekto prepadnúť, to decko, alebo každý človek, aj dospelý, všetko odovzdať. Ten život je vždy lepší, lebo tam vlastne neviete, či ten človek je nadrogovaný, či má zbraň, či nie. To decko nemá povolené vyťahovať telefón, najlepšie ho ani nemať a zároveň, ako si aj vravila, má tu $1000 v ošuntenej peňaženke, to by ti tiež nepomohlo, lebo oni ti zoberú všetko. Ty odovzdáš tašku a ideš bez všetkého. Takže môžeš si kľudne zaobstarať starú peňaženku, tú 1000 tak či tak už naspäť nedostaneš. Ale... Takže takový ten optický klam nefunguje na zlodě. Hovoří Jana Himmel Hergot Himmrichs. Já mám Himmel. Když teda bydlíš v Hamburgu, tak se naučím i nadávat v němčině. Tak Jana Himmrichs N, psáno Jana Himmrichs z Brazílie, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek a dáme si zase opět nějakou tu brazilskou nefalšovanou muziku a pojedeme potom dál povídáním o Brazílii. Hezký večer. Jana Himmrichs z Brazílie, tak už to umím vyslovovat, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás, víte, kon mikrofonu, my si povídáme o Brazílii, ve které Jana žije. A podle statistik třeba samotný region São Paulo dělá 40% HDP celé Brazílie, samotné město São Paulo 25%, v regionu São Paulo žije 40 milionů obyvatel, ve městě 25 milionů, v Brazílii má 200 milionů obyvatel. Takže můžeme říct, že ten ekonomický motor celé země je právě v regionu São Paulo, je to nejbohatší stát vlastně Brazílie, São Paulo. Ešte k tomuto ti veľa nepoviem. Ako ty si to načítal, krásne štatistiky, tak to si budem, ja tuto si robím poznámky a naučím sa niečo s tebou o Brazílie. Ako São Paulo je to len tak podvedomé, ako áno, je silné, že veľa ľudí, aj teraz vidím, že deti mojich kamarátov proste dostanú v prácu v São Paulo, alebo že je tam viacero firiem, lebo ono z toho Ria, tým, keď vznikla aj Brazília, vlastne keď vytvorili umelo to mesto a stalo sa z neho hlavné mesto, tak z Ria sa posťahovalo aj kopec priemyslu, alebo nazvem to tak firiem, dovtedy boli tam aj jednak všetky ambasády a tak ďalej a firemné sídla. Takže vtedy je možné, že kumulovalo Rio toho viac, ale odkedy sa to presunulo na Brazíliu, tak si myslím, že aj São Paulo potom pozískavalo viacero možností, kto vie. Možno tam išli firmy aj preto, lebo sa im zamestnanci neflakajú po pláži.
No, je, tak tam mají větší sílu. Já vím, že ty budeš zastupovat pořád to Rio, protože jsi byla v Rio, takže Cariocas vlastně v Rio, to je to lepší než to São Paulo, ale protože třeba severní region Brazílie tvoří skoro 40% rozlohy celé země, je tam ale minimum populace a třeba tam ten podíl HDP je výrazně nižší než třeba kdekoliv jinde. Ty jsi neprocestovala tyto regiony vlastně, nebo kde jsi se převážně zdržovala, pouze tedy v Rio, nikam si jakoby nejela mimo to Rio třeba? Já jsem byla len naozaj ostrovy okolo 160 km, naozaj sa mi nepodarilo ani ten severovýchod, ale plán je, mám tam proste aj známych kamarátov, kde proste urobíme kolečko a teraz vlastne, kto je, možno budeme mať čas ešte s mojim synom niečo zabukovať, lebo teraz zostala náš pes a naša mačka, lebo už máme nielen psa, ale aj mačku, keď sme tam bývali, tak sme si adoptovali jedného kocúra, tak máme jedného originál Brazílčana v rodine teraz. Tak možno teraz sa zadarí, že ešte niekam by sme možno sa taká Terína, neviem. To všetko je viazané vlastne aj na to, že človek počuje. Ja už som mala zoznam, už len z toho, keď som študovala tú portugalčinu, tak tá učiteľka nám vždy rozprávala o krásnych oblastiach, ktoré by bolo treba ísť pozrieť. Ja som bola pozrieť Curitiba, to bolo možno tuším 2 hodiny letom, ale to tiež vzniklo preto, lebo ja tým, že padlujem v Hamburgu, tak som aj tam na lagúne padlovala, tak tam boli nejaké majstrovstvá, tak nie, že by som tam išla vyhrať medailu, ale išla som podporiť náš tým. Tak sme tam urobili si výlet aj s mojim synom, alebo potom sú tam známe vodopády Foz do Iguazú, čo dobre bola sa aj v Argentíne, no proste, lebo človek si to pozerá za každým z dvoch strán, z brazilskej a z argentínskej, tak to sme boli pozrieť. A myslím, Uruguay a Argentínou. No tam je taký troj, tam sú troj bod, ako tri krajiny, hej, ale vlastne to obzeranie tých vodopádov je potom z argentinskej a z brazilskej strany. Myslíš, že pomohlo třeba, když jsme se bavili o tom sportu, tak myslíš, že pomohlo Brazílii ekonomické mistrovství světa ve fotbale nebo třeba olympiáda nedávno v roce 2016, jak si to možná třeba brazilská vláda slibovala? Mělo to i nějaký třeba robustní přínos pro brazilskou ekonomiku, myslíš? Víš, tyto dvě události. To bude len môj vlastne srdcový nejaký názor, že skôr si myslím, že nie, že možno sa na tom nabalili nejaké privátne firmy, znovu nechcem nikoho obviňovať, ale tak ako človek vidí, že mesto Rio je vlastne v bankrote, ako keby, že proste nie je peňazí skoro na nič, že človek mal naozaj strach, že ako náhle stiahnu vojenské jednotky, lebo počas olympiády, vlastne keď sa tam stiahovala, tak už hlavné olympiády skončili, boli ešte paraolympiáda bola. A potom ešte človek počas karnevalu za každým vidí, že tam je viacero jednotiek, ktoré to tam kontrolujú. Tak trošku bola taká nervozita, že čo sa stane. Takže ja skôr si myslím, že nemala som pocit aj cez tých Brazílčanov, že by som to vedela nejako rozpoznať. Nemyslím si, že takéto podujatia znamenajú ekonomický rozvoj, vyslovene tam nejaké regióny. Přesne pro tie individuálne firmy maximálne, áno, a pro tie normálne obyvatelé ťažko. Rodí sa Brazílci s kopačkami na nohách, jak nám to připadá tady v Európe. Predstavuje fotbal třeba pro Brazílce skutečne neodmysliteľnou súčasť ich života, ať už třeba aktivních hráčů, anebo pasivních konzumentů, diváků. Ještě myslím si, že hej, tam v podstatě je ta rivalita velká, lebo vlastně Rio má Flamengo, má jakože viacero Vaško, má Botafogo a to samozřejmě ta rivalita mezi těmi kluby je a môj syn bol najskôr, keď sme tam boli 2 týždne, tak proste prvé bolo, že sme samozrejme, že sme išli aj na Maracana a bola hra, kde hralo Flamengo proti Botafogo, tuším, a Flamengo aj prehralo mi tam v tričku Flamenga. A jasne, že sme ich podporovali. Je to tam s kopačkami, hej, už na nohách, chudím sa mami. A ten kocúr, ktorého máš, tak ten nemá kopačky, ač je to taký Brazilčan. No, nevšimla som si, ten má drápy. No. Ten má drápy. Ale jednu vec by som povedala, čo je vlastne jedna vec, čo ma veľmi, veľmi prekvapuje v rámci toho pozitívneho všetkého, čo som si zažila proste od ľudí. Určite existujú aj výnimky, ale už pri tom prvom zápase v Marakane pred tým rokmi, žiaľ Bohu, Brazílčania nepoznajú fair play. Čo sa týka športu, oni zomrú za svoj manšaft a všetci, čo sú proti tomu manšaftu, ale v rámci hry, ako na ulici, nie, to si vedia vypiť aj pivečko pohromade, ale ako náhle je hra, tak oni napríklad, oni vynadajú tým ľuďom, oni proste aj vypískajú, aj keby ten protivník prehral a odchádza so sklonenou hlavou zo štadiónu, proste túto, to poznám z Európy tak, my tomu manšaftu zatlieskame.
tam vypískajú. A to mňa strašne tak rozsmutilo, lebo to som zažila v tej prvej Marakane a aj počas olympiád dokonca. A dokonca, keď boli majstrovstvá a vlastne môj syn bol na tej nemeckej škole a Nemecko tuším vypadlo proti neviem komu, či to boli Japonci, alebo čo viem, čo Korea, alebo deti, sama nespýtujú, ja tam v tom futbale to akurát viem, že tam majú loptu. Ale to bol nonsens, aj čo sa dialo proste na tej škole, lebo to je vyslovene, že kultúra. Aj keď sa porozpráva človek s mamami tých detí, že čo sa dialo, tak to vyzerá byť ako normálny súčasť toho, že to patrí k tomu, že sa vypíska ten protivník. No, takže to je moja jediná negatívna vec, ktorú by som povedala, ej ľudia, to netreba takto robiť. Ale fair play v rámci hry, tak to oni uznávají, oni nepodvádějí, nebo nevymýšlí různé fígle. Nie, tak jsem to nemala na mysli, já jsem skôr mala na mysli to fanšikovské, jakože, no, je to tvrdý oriešok. Tak od toho sportu pojďme teď trošku poodstoupit, poohlédnout, jak je v Brazílii rozvinutá doprava, třeba autobusy, o kterých jsme se tu bavili, a to nejenom v rámci městské dopravy, ale třeba i mimo město, je tam obvykle cestovat autobusem, pro ty lidi jsme si řekli, že tady není, jak tam fungují ty jízdní řády, dodržují se třeba uvedené časy v jízdních řádech, anebo jsou velmi orientační a řidiči autobusů k ním přistupují velmi benevolentně, pokud bychom to diplomaticky takto charakterizovali, ty autobusy si tam jezdí skutečně jak chtějí, samozřejmě ty zácpy mohou být v tom jízdním řádě zohledněné pouze částečně, nemohou s tím úplně přesně, pregnantně, precizně počítat, stejně tak třeba jako u nás v Praze a tak dále, ale jak tam dodržují ty jízdní řády autobusy třeba? No, rozpisy nemáš, netušíš, kedy príde ten autobus, ale vravím, že keď sme o tej pol siedmej za každým stávali pred domom, aby sme chytili autobus, tak proste oni nejaký ten rytmus majú. A tým, že ten náš autobus začínal len nejakých pár zastávok pred našou zastávkou, tak sa dalo rátať s tým, že keď sa tam my vtedy postavíme, tak že ho aj chytíme. Ale zároveň chodia častejšie, že vlastne teraz sa to trošku zmenilo, že niektoré autobusy sa pominili, ale ono zároveň to bývalo tak, že viacero autobusov sa ako keby vždy dostaneš z toho jedného miesta všade. Nazvem to, keď sme predtým tam boli tie prvé dva týždne, tak sme vlastne potrebovali, chceli sme ísť na Cukrovú Homolu, tak sme mali na našom námestí autobus, ktorý sme dostali len číslo, čakáte na to číslo, to vás zavzrie na Cukrovú Homolu. A tu tiež netušíš, či to ide, či to kedy to pôjde, kedy to nepôjde, ty tam proste stojíš tak dlho, kým ten tvoj autobus ide. Keď už nejde, tak už sa proste niekoho aj spýtaš, ale vtedy som ešte nehovorila po portugalsky, po anglicky by mi to nepomohlo, tak sa treba aj spýtaš a ten tak či tak nevie odpovedať, čo sa s ním deje alebo nie, takže čakáš ďalej a zamávaš si, potom si ho zastupuješ, lebo je možné, že niekedy, keď idú tie autobusy, že viacero ich je, lebo tam je nejakých 6 až 8 rôznych čísiel, ktoré tam majú ísť na tú jednu zastávku a stane sa niekedy, že dva už stoja a že ten tvoj ide až v tej druhej rade, po prípade v druhom rade a po prípade až v tom treťom. Čiže jak som vravela, tá moja obľúbená disciplína, mávanie na autobusára. Takže to je skôr o tom, ale to sa týkalo teraz RIA. Medzimestský to určite funguje na základe nejakých časových rozpisov. Medzimestský som nikdy autobus nepoužila, že sme si požičali auto alebo sme išli s niekým autom. Ale vyzerá to, že to funguje, pretože to vlak, napríklad v Riu som v živote nevidela, ani tie neviem, či majú. Ale teraz práve som rozprávala na Slovensku s jedným pánom, čo sa zaujíma o železnice a vravel, že majú. Tak si to bude musieť na budúce niekde vidieť. Zvedela na Slovensku, že Brazílii majú vlak. Tak, lebo už vravel, že nás chcú prísť navštíviť do Ria a že budeme musieť fotiť železnice. A ja, že no vieš, čo je, že či ti tam nejako majú, takže už teraz viem, že majú. Ale lietadlo vlastne tým, že je to taká veľká krajina, tak proste niekedy sa zadarí odchytiť aj slušné letenky, keď má človek šťastie, no ale potom ináč to za každým je hodinové jazdy v tých autobusoch. To sú také třeba ty low costy v rámci no. letenek, nebo třeba takové ty konvenční aerolinky, když třeba chytíš nějakou akci na promotion a tak dál, ale mě by zajímalo třeba, co metro, já vím, že v Rio de Janeiro je i metro, jak vypadá metro v Rio de Janeiro? No ještě je to v pohodě, my jsme teraz do preolympiádu otvorili dokonce ještě jednu potom líniu, kde dokonce to prepojili vlastně až k tým olympijským k tej olympijskej časti, ktorá bola trošku v jednej časti, ktorá predtým bola za každým len autobusmi ťažko dosiahnutelná. To metro je moderné, pravidelne jazdí, ako mám len dobrú skúsenosť. No.
No, je to, to třeba je inspirace třeba i pro naší radnici, pražskou radnici, tak by mohli vybudovat tu okružní trasu, trasu D, o které se neustále mluví a bude se o ní mluvit ještě snad 10-20 let, než se vůbec kopnou do té země a možná vybudují jenom první a poslední zastávku, to je taky nějaký primát vymyslel, nevím, jestli za Adriany Krnáčová dnes za Zdeňka Hřiba, že oni vybudují vlastně tu konečnou zastávku a ten prostředek, jako nejsou peníze, tak jenom vybudují tu první a poslední zastávku a tak to bude třeba 10-20 let, než tedy ten druhý zase další. Tak možná, kdyby se tady pořádali ty olympijské hry, tak by to třeba honem rychle vybudovali, ono by se jim to třeba pětkrát propadlo jako Blanka, ale tak to nevadí. Hlavně, že by to metro bylo hotové. Tam padalo i v Riu, padaly cyklistické cesty, no, to dokonce před začátím. Oni tam právě kvůli olympiádě něco stávali, takže žiaľ Bohu sa tam tiež rozpadli nejaké veci. Aj pred olympiádou, no, lebo sa robili to. Na to třeba dělali stejní experti, ako třeba tá že by boli prepojení. Lebo som ti chcela povedať, však vlastne aj teraz Európska únia a Mercosur, čo sú vlastne tie štáty Južnej Ameriky, až po 22 rokoch sa dostali k nejakej zmluve, tak dovie, či to nie je príkladom aj pre rôzne iné politické rozhodnutia v rámci európskych štátov, no ale to necháme bokom. No, možná si takto třeba navyšují ty zakázky, aby sa im to jednou, dvakrát propadlo, oni to potrebujú opraviť a znamená, že stojí zase nejaké peníze a potom je to třeba o 10 miliard další. Jaj, to je čierny humor, lebo pri tom zomierajú ľudia, tak to radšej nechajme tak. No to ne, ja myslel ešte než to sprovoznili, jo. Ono sa im to vlastne propadlo během toho provozu, tak to už je vyšší level, vyšší liga, to tady se naštěstí ještě nestávalo v Praze. Tady se jim to propadlo ještě, když to stavili několikrát. Jo. Takže naštěstí ještě takhle. Pojďme dál, jak brazilské vlády investují do zdravotnictví třeba. Byla si nucená, nebo stála si před situací, kdy jsi byla nucená vyhledat okamžitou zdravotní péči? Třeba máš nějakou přímou zkušenost s brazilským zdravotnictvím? Naštěstí jsem nemala žádnou okamžitou potřebu. Bola som tam len na takých tých bežných kontrolách, ktoré bežne robím aj tu, čo raz do roka proste človek ide k nejakému doktorovi, aby niečo nechal skontrolovať, zuby. A v podstate to bola jedna z otázok, ktorú som ešte, keď som pripravovala toto všetko, tak bolo pre mňa dôležité, jasné, s dieťaťom prídem a potrebujem vedieť, čo sa tam deje. A vlastne tá moja kamarátka, s ktorou som to všetko pripravila, je Nemka, a ona vravela, že proste ak Brazília niečo má, tak je to dobrá zdravotnícka starostlivosť, ako môže si človek vraviť jasné, kto je privátne poistený, zrejme sa dostane rýchlejšie na rad, alebo tak, ale zároveň, že tí lekári, ktorí sú tam aj pre tú normálnu, tak pre ten plebs, tak proste som z toho mala ten pocit, že sa dá na to spoláhnuť, že keď idete k zubárovi, že bude aj vedieť, ktoré zuby máte mať v tých ústach, alebo tak. No, nechcem sa teraz z toho smiať, ale našťastie som nemala potrebu vyslovene byť závislá od toho a to, čo som tam zažila, bolo v poriadku. Takže si sa usmívala i po odchodu od zubaře. Nemala som nič zuby, jak noty na uvon, hej. Co třeba školství? Ty máš syna, kterému bylo kolik? Vlastně 7 let, když jste přijeli na 2 roky do Brazílie. Ne, on mal, my jsme tam přišli 16, takže on mal, to už mal 10, lebo vlastně 7 bylo, keď jsme tam byli prvýkrát. Nie, keď jsme dohadovali, no, prostě to bylo tak 15, jsme tam byli. On je 6, takže vtedy mal 8-9 rokov, tak nějak to bylo, lebo on je septembrový. Co to školství, když jste přijeli na 2 roky do Brazílie, jak se aklimatizoval, asimiloval nebo integroval? Ježiš, to je panečku cizích slov, tak hezky česky. Jak se přizpůsobil? Ty jsi ho přihlásila do nějaké školy pro cizince, do té německé školy, jak jsi říkala. Tam vlastně měli portugalštinu na častější úrovni než třeba tu němčinu, nebo jak to tam vlastně bylo? Jak se naučil, jak jsi říkal, že se rozmluvil po tom roce portugalsky? Oni to tam mají správně. Tak, že vlastne tá nemecká škola bola pôvodne viac obsadená, aj že mali tam viacero nemeckých detí, ale vlastne tým odtokom tých firiem z RIA sa to proste zmenšilo a teraz to dokonca bolo tak, že Jakub tam bol jediné nemecké dieťa a to vlastne tiež polovičný Slovák, polovičný Nemec a mali tam ešte potom jedno dieťa, ktoré sa tam nasťahovalo mesiac pred nami, ktorý bol polovičný Rakúšan a polovičný Brazílčan a ostatné deti boli brazilské deti a to sú potom ale deti niekoho, kto v tých koreňoch mali niekoho z Nemecka, alebo zároveň bola tá ambícia, alebo tá škola je považovaná proste za lepšiu školu.
lebo tam štátne školy proste žiaľ Bohu nemajú tú možnosť, alebo sú nie sú považované za také kvalitatívne dobré. Tak tam bolo proste 13 brazilských detí a Jakub našťastie tam mal toho jedného s tými rakúskymi polovičnými koreňmi, takže mal aspoň niekoho, s kým mohol rozprávať po nemecky, pretože tí brazilské deti žiaľ Bohu nerozprávali po nemecky. A na začiatku som si myslela, že to hraničilo až s mobbingom, až potom som pochopila, že tie deti naozaj nevedia poriadne po nemecky, že aj keď sú tam od časov škôlky, že tam už do škôlky môžu deti prísť, aby sa učili po nemecky, tak tie deti viac menej nerozprávajú. A to som potom až pochopila, že jasné, že rozprávali na Jakuba celý čas po portugalsky, pretože sa nechceli blamovať ich takou kockatou nemčinou, alebo ako by som to takou hrbolatou nemčinou. Kostrbatou, jasne. No, kostrbata, no, to je pekné slovo. Kostrbatou, to máme tušime v slovenčine, len tak prevezmeme. Nemáte ve slovenčine kostrbatý, jo? Tak no, máme teraz, to by myslela práve, máme kostrbatú, máme určite kostrbatú tiež, to mi niečo hovorí. Nevadí, pol na pol. Takže to je ke školství. Jak jste tam byli vlastně spokojení s tou školou? Protože ta skladba předmětů, tam to muselo být asi velmi jiné, třeba v těch 9-10 letech nároky na znalosti, které vlastně nabyl v německé škole, tak se tam křížily s tou brazilskou, samozřejmě věci jako dějepis a tak dále, tak to byly úplně jiné, ale takové ty základní předměty, jako třeba matematika, zeměpis a tak dále, tam se samozřejmě akcentují ty věci ohledně geografie Brazílie, Jižní Ameriky a tak dále, v rámci toho, kde ta země se nachází, biologie, já nevím, přírodopis a tak dále, výtvarná výchova, takové ty předměty, které jsou asi všude stejné, plus, minus, tak to tam bylo nějakým způsobem možné navázat na to Brazílie? Víš čo, no je to o tom, že vlastně ta německá škola, ona vyučuje aj brazilský systém, aj německý, ty děti mají, když jdou až po maturitu, tak mají obidve maturity. A vlastne pre Jakuba on mal tie 2 roky, bol ako keby v takom ochrannom režime, kde vlastne prvý rok nemal ešte žiadne predmety v portugalčine, v brazilčine, len v nemčine, lebo tam totiž to je vyučované na základe osnov Baden-Württemberg. Takže tie deti sa učia tam podľa nemeckých knížiek. Čiže Jakub mal dejepis, zemepis, matematiku, všetko v nemčine a mal podporné hodiny portugalčiny. A až po prvom roku, síce ešte nebol potom známkovaný, lebo bol ešte v tom ochrannom režime kvázi pre ten nový jazyk, ale už bol zapojený do toho aj do tých brazilských hodín, kde potom mal dejepis, biológiu, tuším, a potom oni to tam volali ešte také, že sociálne štúdie. To mal všetko v portugalčine, ale s tým, že vlastne ako keby ešte nemusel dostávať známky. A známkuje se tam 1 až 5, nebo jak se tam známkuje, hodnotí vlastně i třeba v rámci, já nevím, omluvenek a víš, takové ty Němci mají 1 až 6 a tam to byla jako německá škola, drobili těž od 1 do 6, že jednotka nejlepší, jasně. A 6 nejhorší. Aha. A prázdniny tam jsou třeba kdy? Hlavné letné prázdniny jsou v decembri, lebo tam aj školský rok začíná v februári, tam je to posunuté o pol roka. No na severe, hej, to nie, no prší tam aj, je tam, keď sa povie chladno, tak 15 stupňov, pre nás ešte stále bude chladnejšie leto, ale pre nich už je to zima. A je aj zamračenejšie, hej. A je hlavne tma, tam sa stmieva o 6. To je tiež to jediné negatívne, čo vidím, to je jediné, druhá vec je, že o 6. vlastne tam zapadá slniečko v zime a o 8. v lete. Takže keď majú proste tie veľké prázdniny, tak je to tam všetko do 6. je svetlo. Hej. Prázdniny v tom prosinci, decembri, ty sú jak dlouhé? Ty sú 2 měsíce? 6 týždňov, tuším, iba majú. Tak ako to je v Nemecku. Že vlastne jo, my to máme tiež iba 6 týždňov a ono tie zvyšné, ja si myslím, že dohromady majú rovnako ako deti v Československu, teda v Čechách a na Slovensku. Ale je to tak ináč porozhadzované, že trebárs aj teraz má môj syn 6 týždňov a tam je to tiež tým, že je to nemecká škola, je to 6 týždňov, ale myslím si, že je to identické aj s tými prázdninami, ako sú aj pre normálne pre brazilské deti v brazilských školách. Pro normální brazilské deti, pro normální cizí deti.
Jana Hinrich z Brazílie je hostem na Svobodné vysílači. Zdraví vás Vítek od mikrofonu. Brazilská pecka je znovu na cestě a po ní pokračujeme dál. Hezký večer. Tak, máme po písnice Jana Hinrich z Brazílie, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Vy stále posloucháte povídání o Brazílii, které doufám, že se vám líbí, a začneme nebo budeme pokračovat dalším aspektem, další věci o Brazílii. A to jsou věci kolem komunit, protože Brazílie je země s mnoha etniky. V Evropě tu hovoříme často o rasismu, který je buď domělým, a nebo ho většinou jakési ukřivděné menšiny cíleně naddimenzovávají, přifukují, pokud většinová společnost neskáče podle jejich představ, nevychází jim ve všem vstříc, cokoliv si zamanou. Setkala jsi se třeba s nějakými prvky rasismu v Brazílii, které by byly opodstatněné, a to nemyslím pouze ve směru k tobě, ale ve všeobecnosti, jak se o tomto fenoménu třeba v Brazílii mluví, nebo jak navzájem ta etnika vychází třeba v Riu? Nazvem to tak, že tím, že historicky je v Brazílii otroctvo, vlastně vezmu tak, aj Rio malo teda 450 rokov, iba ta historie je velmi krátka. A zároveň to všetko začalo vlastně takým tým nešťastným rozhodnutím, keď si ještě nějaký ty blečí mysleli, že viac znamenají než ty tmavší, a vlastně vtedy bylo privážené nespočetné množstvo afrického obyvatelstva prostě do těchto krajín. Možná, promiň, že tě přeruším, ale jak třeba Brazilčané, Brazilci pohlíží na ty kontinentální Portugalce v Evropě, který je kolonizovali vlastně v rámci té 400 až 500 leté historie, tak mají oni ním vůči nějakou nevraživost v rámci těchto, řekněme, kolonizačních snah, tendencí, které tady probíhaly v minulosti, nebo už to jaksi hodili za hlavu a ty vztahy jsou optimalizované, vztahy jsou stabilizované normálně? To by som povedala, že vyslovene naživo som niečo také nevidela, že skôr som si myslela, že mali by viac právo byť nasratí, že nie sú. Čo skôr vidím, že ešte stále také malé, malé, čo je nepríjemné vidieť, že vlastne človek blbec existuje naďalej, ktorý si myslí, že je viac, že človek to vidí napríklad a v ľuďoch, ktorí bývajú v nejakom vchode, lebo vlastne v Riu človek viac menej nestretne dom, ktorý by nebol oplotený alebo by nemal nejakého vrátnika, ktorý dáva pozor na to, kto tam do toho vôjde, kto nie. Tam proste neexistuje, že ideš po ulici, ako u nás, vôjdeš do paneláka a ide sa, tam je to všetko proste cez plot. A čo si myslím, že sú ešte také zostatky práve toho otroctva, že tam je ako keby taký, existujú ľudia, ktorí ešte stále voči potomkom otrokov sú bez rešpektu, bez úcty k ľudskej hodnote a dajú im to aj, že ani nepozdravia, vieš, takéto veci, že tak ako by som si povedala, že by mali tí v opačnom smere právo byť nasratí a nie sú, lebo zažila som naozaj len vyslovene milých ľudí, ale zároveň toto ma zarazilo, že to existuje, ale vravím, blbcov človek nájde všade a ono tak trošku to ešte aj naďalej existuje, že človek ešte stále tak, ako sa starajú o tých starých ľudí napríklad aj v domácnostiach, k ním si ale aj objednávajú ľudí, ktorí sa im o nich starajú a napríklad ich nútia nosiť biele oblečenie, vieš, že také ešte stále je to zo zastierko a neviem čo, že ešte stále to nie je kompletne preč. Rozumím, ale každopádne nebyla tam zavedená taková ta přísná mentální segregace mezi etniky, tak třeba jako tomu bylo ve Spojených státech amerických. O Brazílii se traduje, že je to nejrozmanitější země na světě, co se týče etnika, že tam najdeme největší množství barev hnědé, co vůbec existují, ta diverzita je tam skutečně velká. Může být. Je to tak, ono je to vlastně asi dané i tím, že od dob té kolonizace tam Portugalci dovezli otroky z velké části Afriky a třeba jenom pro srovnání, tak do Spojených států dovezli Portugalci 500 000 černochů, zatímco Portugalci do Brazílie, do samotné Brazílie dovezli 5 000 000 černochů, čili 10x tolik než do Ameriky. Jo. Tam byli dokonce možno viac otrokov těch přivězli, jako vůbec bylo belochů, kterých by mali obsluhovat. To bylo naozaj masívne, čo sa tam dialo, hej. To znamená, že ten etnický základ je poměrně rozmanitý, tak možná je to i
tím, když jsem se třeba připravoval ale na náš rozhovor, tak jsem se dočetl, že třeba v samotném městě São Paulo žije komunita čítající přes 1 000 000 Japonců, jo, to mě docela zarazilo. Ale na jihu je třeba obrovské etnikum, se tam také psalo Italů, Němců a Holanděni, jsou tam třeba etnika Holanděné, ano, ano, přesně tak. A jsou tam etnika i další, třeba i z Polska, ale jsou tam také Izraelci, Syřané, Libanonci, Turci, je tam čínská komunita, korejská komunita, prostě těch komunit je tam fakt hodně. S kým vším jsi se ty setkávala, na koho jsi narážela, když jsi žila 2 roky v Riu, byli tam pouze ti Brazilci, se kterými se setkávala, nebo i třeba členové, příslušníci, zástupci jiných komunit třeba? Víš, čo, bylo to zmíšané, lebo já jsem například i ty samotní Brazilčania, kterých jsem stretávala častější, tak ty tiež pocházeli z různých častí samotné Brazílie a zároveň tím, že to Rio je vlastně zorganizované tak, že ty komunity, favely jsou v podstatě uprostřed města, roztrúsené, tak aj ta Ipanema a Copacabana vlastně je premiešaná, protože aj k tej, na tu pláž jedni z najlepších hráči aj beach tenisu a voleju jsou prostě aj z tých faviel. Čiže ono je to tam všetko premiešané, tam stretneš ľudia práve, potom už to závisí od toho, že ktorá je to, nazvem to tak, tá komunita, lebo v niektorých sú potom, že sú to také typickejšie, ale potom sú niektoré novšie komunity, kde potom sa už sťahovali ľudia, ktorí sa v posledných 20-30 rokoch tam pristahovali z iných častí. Čiže ono je to naozaj rôzne, rôzne premiešané, ale všetky tieto národnosti, ako tie celosvetovo roztrúsené, to som vyslovene nestretávala. Ako ja som len mala potom, že mali sme 2 Číňanky v škole a tak ďalej, ale to sa nedá hovoriť o komunitách, lebo to boli proste vyslaní ich manželia tuto do nejakej firmy. Takže v tom zmysle, že spoznať či už talianské, japonské, alebo nějaké prostě taky ty komunitky, to jsem nespoznala. Možná v rámci těch firm, liší se to třeba nějak právě u těch firm, třeba firmy ve velkoměstech, tak tam převládají takové ty bílé límečky, zatímco barevní vykonávají spíš práce jako řidiči taxi služeb, služebnictvo, anebo ve všeobecnosti méně kvalifikované práce, nebo pozorovala si tam třeba takové rozložení uspořádání? Ja som ti tam nebola v žiadnej firme, takže ti ani neviem povedať, ako to tam je, ale tým, že, ako si aj povedala, tie otiene farieb sú, je ich strašne veľa, čiže ono v podstate aj tých, ktorých som poznala, vedela, že robili vo firmách a v bankách, nebolo to vyslovene len svetlá farba pokožky, takže si myslím, že práve tým, že je to už také parádne pomiešané, tak už je to aj pomiešanejšie aj do tých poschodí firemných. Je to třeba s československou komunitou Brazílie, protože ta země zesílila celkem 3x za posledních 120 let po první světové válce a potom po roce 48 a 68, takže jsou to takové 3 generační vlny, které tam cíleně přišly, zhruba 200-300 rodin spíš starších ročníků. Setkala jsi se s Čechy nebo Slováky Brazílii nějakými? Nie s takými, kteří by tam žili. Iba náhodou, právě keď jsme byli vo Foz do Iguasu, to bylo vysloveně len, že nás jedna Slovenečka počula rozprávať s Jakubom po slovensky, tak sme sa spojili a to potom sme strávili ešte aj v Riu pár dní potom spolu, že sme sa tam stretli. Takých, ktorí by tam už žili alebo boli presťahovaní, som nestretla vôbec. Jak jsi si zvykala na počasí v Brazílii? Protože tam se střídají dešťové sezóny a hladiny některých řek se zvedají na to, takže některé silnice třeba jsou potom naprosto nepřístupné, nesízné, ale jak jsi se přizpůsobovala počasí v Brazílii? Zvykla jsi si snadno? To pro mě to nebyl žádný problém, jako bála jsem se těch horučal, ale bylo to v pohodě, lebo člověk tam je a i keď potom si člověk zvykne už aj za tých horúčav aj športovať, že to nebolo len o tom, lebo počas tých prvých 2 týždňov, keď sme tam boli prvýkrát, tak sme chodievali na pláž medzi 7 a 9 ráno a divili sme sa všetkým, ktorí o 9 po 9 tam prichádzali ešte aj s bávetkom na rukách, ale keď sme tam žili, tak vlastne už samozrejme, že sa nehýbal bez slnečníka, chladil si sa, v podstate človek z tieňa ani nevychádzal a vybehol len na to ihrisko, len keď práve hral a potom sa zase ochladil, pil poriadne a bolo to. A keď sa dažde, ja som hneď na začiatku kúpila veľké gumáky pre nás obidvoch a bolo. Jaké roční období bys považovala za nejvhodnější pro ty, kteří by se chtěli do Brazílie podívat?
No, že lepšie je vlastne v tom zimnom období, keď vlastne u nás je zima, tam je leto, a keď je u nás leto, tak tam je zima, že ono sú to lepšie mesiace. A tam takto budeme tým pádom jún, júl, lebo vtedy tam nemáte také horúčavy. Ako ja by som povedala, všetko medzi marcom a júnom. Júnom, no. Človek môže mať za každým aj pech, ale ono je to také príjemnejšie. A s jakým teplotním rozmezím se v Brazílii můžeme setkat? Dochází tam k velkým kontrastům teplotním, nebo jsou ty teploty celý rok vesměs snesitelné i v rámci toho horka, které si popisovala? To je asi tak do 35 stupňů výš nejde ta teplota. Víš, co to jako může být i 40, jako tam někdy, když je nejhorucejší, tak to noho na piesku nevydržíš. Ale zase je to o tom, v podstatě, keď má člověk psíka so sebou, tak to akurát ho vezme člověk na ruky, no hlavně ani, že by to nebyla nějaká německá doga, alebo čo člověk neuniesie, lebo si myslím, že my máme topánky, čiže nás to nepálí. A tie teploty, je tam všetko medzi 25 a 35, s tým, že srandovné je, že 25 sa už pre Brazilčanov ráta ako zima, a to už ich potom vidíš naozaj aj v tričkách a v čapici. Ja som si vrátil, že si tam musím otvoriť obchod so štrikovanými čapicami, môj milionárka. Že až milené obrázky z toho vznikajú. Že tam niekedy, keď je akože zima, keď je chladnejšie než 25 stupňov, tak už skoro nikoho nevidíš hrať na pláži. Mimochodem, Brazilci přijímají smysl nejenom pro rytmus, ale i pro telenovely. Zasednout 8 hodin před televizi s nějakou tou latinsko-americkou telenovelou prý je pro mnohé Brazilce dost běžné a časté pravidlo. Je to tak? Já si myslím, že hej, jako já jsem tento zvyk jsem neprevzala, ale myslím si, že to naozaj je součástí života. Tam prostě se ta novela žije a zrejme asi všetci vedia, o čom to je a kto tam práve trpí, a samozrejme, že tam vlastne trpí vždy niekto. Veľká láska. Ale ty si sa nepřizpůsobila tomuto kultúrnímu prvku. Nie, to mi bolo dosť vzdialené. Jasne, ono možná i v Čechách, i na Slovensku je to taky docela takový, pro niektoré vrstvy to sú opera, mýdlová opera, tak je to takový biežný kolorit. Co třeba různé festivaly? Říká se, že na severovýchodě země jsou pestré folklorní festivaly, nebo naopak na jihu je větší Oktoberfest mimo Německo, tedy, který se slaví v městě Dumeno, tuším se jmenuje to město. Tak co třeba v Riu? Takový tradiční karneval nebo nějaké další festivaly? Co si tam viděla, zažila? No, tak karneval to je jasné, to je typické, to je ve februári. Čo vlastne tí ľudia z toho Ria skôr utekajú, to aj mne práve tá kamarátka, to práve sú tie veci, ktoré ti povedia, a to je hrozné, to sú len proste turisti, ktorí tam proste hľadajú len ten sex a tu tam ani s dieťaťom nechoď a všetci sa sťahujú preč. To ani v tom karnevalu nejde, ne? V tom procesí. Lebo totiž to tam máš tých procesí, máš veľa, máš také, ktoré sú proste o 10. ráno, máš také, ktoré sú večer samozrejme a s dieťaťom pôjdeš na ten, čo je ráno. A normálne, že krásne pohľady, kde vidíš proste otca so synom prezlečených za Batmana, alebo tam proste sa to volá tie všetky tie kostýmy, sa volá fantázia. A na každú tú, ja som prišla domov asi s 15, ale to si zase netreba predstavovať všetky tie sexy tanečnice, fantázie, že by som mala, to sú proste maličkosti, kde človek si kúpi nejakú kravinu, nejaké perie do hlavy a lebo ja som sa nakoniec, keď sme tam ešte vtedy boli vlastne ten prvý rok, že som ešte nevedela, či sa mi podarí predlžiť, tak som si povedala, dobre, my nepôjdeme von z mesta, my pôjdeme do toho Sambódromo, čo je vlastne ten veľký štadión, kde proste všetky tie samba školy ukazujú, čo vedia, a kúpila som na to lístky a basta, pôjdeme tam. A pre mňa to bol ohromný zážitok, ako na nešťastie nám pršalo a ale to je proste, keď to človek vidí, tak to ani nemáš pocit, že tá Brazília sa trápi v takých ekonomických problémoch, pretože tam to oni vytancujú, oni to celý rok pripravujú, to je proste dokonalosť, farba a úžas, ešte do toho dajú politický statement, aby proste tiež niečo povedali, to, čo chcú povedať tomu svetu. A bola to nádhera. A v podstate, aj keď sme bývali, my sme bývali v strede Ipanemy, čo zase znamenalo, že aj tie rôzne počas toho týždňa, keď je ten karneval, to je tak začína, že to vyslovene tiahnu ulicami a to ja som niekedy aj zabudla a vracali sme sa s bicyklom, s obsom a s deckom na bicykli tiež proste uprostred toho karnevalového večer domov a prežili sme to, lebo to samozrejme to už potom aj opité a neviem, čo všetko to tam je.
ale zároveň hneď za posledným človekom oslavujúcim, to takože klobúk dolu, už hneď išli zložky smetiarské a v podstate hodinu potom si už nevidel, že je bordel po meste. Takže neviem, ja som s tým karnevalom vôbec nemala také zlé skúsenosti, ako dá sa samozrejme aj ináč, to už potom sú aj rôzne veci na pláži, čo sa odohráva, naozaj treba dávať pozor aj na bezpečnosť, lebo pod tým vplyvom alkoholu samozrejme vzniknú aj iné spory a samozrejme, že v tom momente je to aj obrovská, obrovská klientela, ktorá tam tiež žiada drogy a tým pádom vlastne podporuje to, čo Rio chce, proti čomu chce bojovať, ale to je zase úplne iná téma, kde človek naozaj je uprostred niečoho takého kotla a keď nemusí, tak netreba do takých vecí chodiť. Ale človek si vyberá to, čo je, môže byť bezpečnejšie, to sa dá tiež rozhodnúť. Říká Jana Hinrichs, ktorá je hostem u nás na Svobodném vysílači z Brazílie, po písničce Envera, hezký večer. Jana Hinrichs z Brazílie je hostem na Svobodném vysílači, zdraví vás Vítek od mikrofonu. Co třeba nějaké kulinářské zajímavosti, speciality, jak jsi si zvykala na zdejší pokrmy brazilské a jejich přípravu třeba? Tak to typické, čo je a môj syn to miluje, je feijoada. Feijão je fazula a to je vlastne taká hromada fazule, hromada rýže, hromada farofa, to sú proste také všelijaké, ako sa povie, také tie morské rastlinky. Ja myslím, že vepřové maso, že tam je vepřové maso, říkali. A to ešte, no to ešte k tomu som, to nie len to, tam je 5 až 6 druhov rôznych miest a to je práve na tej feijoade to zaujímavé, že to je vlastne jedlo otrokov a preto toľko veľa druhov mesa, lebo to je všetko meso, ktoré páni nechceli jesť a zrezávali to z tých svojich fajnových miesok, čiže je tam veľa, veľa tučného a všetko možné. Ja som to robila už aj tuto v Hamburgu, no proste úžas a k tomu sa ešte nakrája pomaranč a môj syn to proste sa nevie toho najesť. To je kulinářský zážitek, připravuje se to i třeba v nejlepších restauracích, v luxusním provedení, podává se to třeba v takových hliněných miskách s oddělenými částmi, aby si každý vybral a zvolil tu část, na kterou má zrovna tu chvíli chuť. Tak to zvykne být dávané, hej, keď máš vlastně to taký bufet, z ktorého si sám naberáš, čo proste chceš, čo nie, ale odporúča sa samozrejme to aj miešať, lebo keď si človek naloží len to meso, oni strašne slania, ale ono sa to ale ráta s tým, že si to zmiešavaš. Aj s tou farofou, čo je pre mňa taký ako keby piesok, to nemusím, tak ako keby strúhankový piesok, ale keď si to všetko zmiešaš, tak vlastne neutralizuješ tie chute navzájom, že to treba si naložiť zo všetkého a skúsiť to. A co třeba šurasku, myslím, že se to jmenuje, tomu se přijde říká barbecue po brazilsku, co to je? Šuhášku, musíš říct šuhášku, lebo to rovně nesmíš vyslat šuhášku. Aha, a co to je? To jsou vlastně masa na takových šavlích, kde se odřezávají ty kousky a nosí se to přímo z grilu? Co to je? Víš, že šuhášku je všeobecně jako grilovaná záležitost, čo niekedy to môžu byť aj všelijaké klobásy, ale vlastne keď máš ako šuhášku, tak sú reštaurácie, kde v podstate keď máš všetko, čo chceš zjesť, zaplatíš proste nejakú sumu a potom ti naozaj tam chodia s rôznymi mesami a to na toho človeka len ukážeš a necháš si to zrezať proste na ten svoj tanier a môžeš prasknúť. Jasně, můžeš debužírovat. Bývá k tomu třeba i bohatý bufet se saláty, těstovinami, s ovocem, dezerty a tak dále. Co třeba ryby, mořské potvory, to je asi také častým pokrmem Brazílie asi, že? No, ale ti musím povedat, že jsme tam milovali jedného Japonca, víš, že je v jednu restauraci. Asi jsme si najviac ryb jsme se najedli tam. Že sme naozaj mali jednu výbornú japonskú reštauráciu, kde v podstate tiež cez týždeň sa dalo ísť tam tak, že to bol bufet. Oni tam veľmi často sú reštaurácie, že na kilo, že vlastne platíš to, čo zješ, že to all you can eat existuje tiež, ale proste to bolo trebárs aj také, že si naložíš a odvážia ti to a zaplatíš to, čo ti odvážia, vyberáš si len to, čo chceš. Takže to boli naše ryby tam. My sme veľmi, keď to tak vidím, možno sme v nejakej reštaurácii niekedy niečo skúsili, ale vždy sme skončili u toho Japonca potom v Brazílii, si predstavím. Tak pojďme se závěrem našeho pořadu podívat ještě přímo do Rio de Janeiro, ve kterém si se usadila panoramu města vévodí mohutná socha Krista Spasitele a protější kopec zvaný Cukrová homole. Rio de Janeiro vzniklo kolem roku 1520 v překladu Lednová řeka. Proč se vlastně to město jmenuje takhle Lednová řeka?
To jsi si možno ty naštudoval, tak mi to porozprávaj, já tě ani nebo nevím. Lednová, nebo ne, lednová, januárová. Někdo mi to, tak, někdo, že... no já si to leden si ještě pamatám, že to je január. Jasně, já jenom pro naše slovenské posluchače, hej, kteří to nemají tak malíku. Já jsem totiž slyšel, že když Portugalci připluli do této oblasti, tak se domnívali, že ten záliv byl jenom ústím řeky a proto to takto pojmenovali, vlastně lednová řeka. Jo, tak to jsem slyšel já tedy, nevím, ale to jsem, pravdy. To já jsem toho nebyl. Někdo mi to rozpráva, tiež som tam nebola práve náhodou, ale niečo na tom bude. No. Já jsem se totiž dočetl, že prvním hlavním městem Brazílie byl Salvador ve státě Bahia, což je zhruba 2000 kilometrů na severovýchod. A hlavním městem Brazílie není ani Rio, ani São Paulo, ale hlavním městem je Brazília, vlastně, že? Je to tak? Hej, no to je to, co jsem hrála na začátku, že vlastně to vytvorili umelo, že to vytvorili umelo vlastně toto město, že je aj stavané prostě jedným architektom, všetko naplánované, oni naozaj umelo stanovili, že toto bude hlavné město a vtedy se vlastně stal nazvím to tak ten, nie že úpadok Ria, ale vlastne čo to obchodne pre to Rio potom znamenalo, že veľa firiem sa sťahovalo potom aj tie ambasády preč z Ria. No, Brazília, no, je hlavné mesto. Jak vlastně vypadá to Rio, když bys ho měla popsat, protože uprostřed toho města sedí vysoké kopce s deštným pralesem a to město, ta jeho hlavní urbání zastavěná část, řekli bychom, se táhne podél pobřeží, taková ta místa, kde je mezinárodní letiště, vnitrostátní letiště, známé oblasti jako Copacabana, Botafogo, Ipanema, nevím, Flamengo, Centrum, tak to je v takové jakoby severní části nebo severnější části města, takže to není tak, že by to Rio vznikalo kolem dokola vlastně jako bývá stavěná standardně města. Čo pre mňa, keď som tam prvýkrát pristávala, tak ono už prichádzať bolo nádherné, lebo to už vidíš také rôzne kopčeky a Rio samotné, ja si myslím, že to, či už človek stojí pod Kristom, teda keď si to tam vylezie, alebo na cukrovej homole, proste to je úplne čarovné tie kopce tam vidieť. Proste to je rozsypané božou rukou, no. Jaká je vlastně dynamika nebo tep rytmus toho Ria, protože prý je pozvolnější, pomalejší ve srovnáním třeba se São Paulem. Říká se, že lidé ze São Paula pracují více než Cariocas, určitě, což jsou lidé z Ria de Janeiro. Buď to spoustu vášně a emocí, to srovnávání, je to tak? Určitě, no, to povedí aj samotný Brazilčani a právě já jsem v tom São Paulo nebyla, ale toto vím potvrdit, že toto je všeobecný názor. A ty si ho podporovala. Ach, keďže som nebola v São Paulo, potom ti poviem, keď navštívim São Paulo, ale ako si to aj sám vytušil, proste, ak by mi mal niekto ponúknuť, že v São Paulo, tak ho ani nevezmem. Ono je asi fakt, že v Rio je větší teplo, navíc sedí na nádherných plážích, takže pro spoustu lidí je po pracovní době alternativou vyjít si ven a zahrát si beach, volejbal, nebo skočit na surf, nebo si prostě zaplavat, což v São Paulo vlastně není možné, že tam to moře není. A ono vlastně to je to, čo Rio je aj pre mňa dôležité, ja športujem veľa a do života to potrebujem pre môj život. A tam to nie je len, že po práci, tam máš proste už o 7 ráno tú pláž plnú a tam tá kultúra toho tela pre toho, kto vlastne sa nad tým zamyslí a možno má aj nejaký ten zvyšný peniaz, lebo veľa ľudí si tam naozaj platí aj toho súkromného trénera. Tie fitnesska sú tam plné, človek by si myslel, že ako si zabehať na pláž a máš to, nie. Tam proste fitnesska fungujú úplne na plné obrátky a vyslovene, keď sme tam chodívali na tú 7 na pláž, tam boli už ľudia a aj teraz, keď som bola tam v marci, tak som bola dohodnutá na pol 7 na pol 7 na fučivolej alebo keď ideme liesť, tak tiež už sme o pol 8 pod skalou, lebo samozrejme tam musíš ináč fungovať, čo sa týka aj tých teplot, lebo potom je aj tá skala horúca, ale zároveň tam často ľudia, proste keď začínajú už o 9 v práci, oni si odmakajú tú svoju hodinku predtým. A keď sa im zadarí, tak ešte prídu aj potom, lebo v podstate aj večer, aj keď trebárs aj v lete, v tom decembri, keď je vlastne až do 8 svetlo, tak aj po tej 8 sú tréningy a všetko, tam je všetko osvetlené. Je druhá vec, ako človek tú loptu vidí, ale dá sa proste športovať aj po zotmení. A třeba by mě zajímalo, jsou tam i cyklostezky, lidi jezdí na kole nebo běhají po těch cyklostezkách? Jsou, jako celá Copacabana i Ipanema mají vlastně pozdĺž cyklostezku a právě to bylo aj to predlžení, čo potom viedlo až, čo tam žiaľ Bohu často spadla pred olympiádou a teraz dokonca mám pocit pred pár mesiacmi ďalšie čas tam treskla, lebo mali ako boli teraz tie veľké dažde. Tak sa tam proste veľa nešťastia udialo.
A len smola je to, že napríklad aj okolo laguny, lebo on tu má v strede má jednu lagunu, je veľa cyklostesiek, ale napríklad do Jakubovej školy sa nedalo ísť, lebo tá cyklostezka skončí uprostred ulice a potom si už len na chodníku, že nie je to ešte také prepojené celé, tá síť, ale jasne. Zároveň proste vravím, našťastie viem bicyklovať, tak akože prežila som to tam aj na tých uliciach. A ty jsi se zmínila, že se stmívá třeba po 8 hodině večer, co třeba noční život. Je v Riu hodně výrazný, slyšel jsem o čtvrti Lapa, ve které se nachází desítky nočních podniků, je to tak? Je, ale to musíš potom zase dávat aj pozor, lebo ako náhle je tma, například se povie, že už po 10 by se po ulici nemal len tak presúvať, jako riziko, že niekedy proste, keď máš pech, tak máš prepadnutú reštauráciu, ako ja by som, treba ešte, keď sme boli niekde u nás v blízkosti, niekde ešte, keď sme oslovali tie národky, tak sme o 10. stedia vždy odchádzali, sme sa rozpušťali a to už veľa ľudí si často zobralo aj na 300 metrov iba Uber, ako taxík, aby proste neriskovali, že ich niekto prepadne, lebo po tme už sa potom rôznymi uličkami, to nie je bohvie čo. Ale určite ako bohovský život je veľa klubov, ale tam si potom tiež treba dávať pozor, kam človek ide, ako ide a čo všetko má zo sebou. Prý se v Brazílii podařilo zakázat kouření ve vnitřních prostorách, takže bary, kluby, diskotéky, restaurace, nikde se vlastně nekouří uvnitř, že? No, to majú naozaj. Žiaľ Bohu, ani psov často nepúšťajú dovnútra, čo zase mňa trápilo, ale našli sme si náš Japonec, nás nechal na terasu. Čo je už úspěch. Ještě jsme se tu možná nedotkli hlavních produktů, které Brazílie pěstuje a vyváží vedle plantáží s cukrovou třtinou a kávou proslulá brazilská káva. Chutná ti, přišla si na chuť brazilské kávě, když ti třeba tady někdo v Evropě nabídne kávu, tak už ohrnuješ nos. No, tak nie, to jako já jsem tam nepriberčivá. Jak jsem ti aj spomínala to kafezíňo, to je to maličké kafičko, to prostě si myslím, že toľko, čo tam máš cukru vo vnútri, to ani necítiš, čo je káva. Myslím si, že samotní Brazílčania ti povedia, že tá najkvalitnejšia káva sa v Brazílii ani nepredáva. To je teraz zlá správa. Ale ja vlastne, keď som si tam dala, tak ja som si vyslovene, ja som nejaký rok predtým, než som sa tam stiahovala, alebo dva, ja som vlastne prestala piť kapučína, čo viem, čo všetko, že pijem iba čierne. A vyslovene teraz už aj bez cukru, ale to kafezíňu si proste cukrom dám. Ještě jsem se dočetl, že v Riu je prý přístavní část, která je značně nezachovalá, chátrá, je v dezolátním stavu, bují tam kriminalita, rozmáhají se tam černé obchody. O co sice to mělo zlepšit po pořádání olympiády v roce 2016? Pokud hovoříme o kriminalitě přes ten mediální filtr, je Rio de Janeiro synonymem pro vysokou kriminalitu, která se vymyká tomu průměru jiných hlavních měst, třeba i Latinské Ameriky, viz statistiky z roku 2002, které označily Rio jako první město v kriminalitě. Daří se Riu setřást toto nechvalné prvenství, když se tu zmínila právě po té 10. hodině, kde už není radno vycházet na ulici právě v té čtvrti Lapa a třeba u těch nočních podniků a tak? Ještě skoro bych povedala, že asi nie. Já si myslím, že i počas těch 2 rokov, co jsme tam my bývali, se to zhoršilo. Že ono tím, že tam bylo méně těch bezpečnostních složiek, tak znovu sa tí drogoví baroni dostávali ako k moci. Čo samozrejme to všetko vlastne závisí od tej chudoby, čo je v tých komunitách. Čiže si myslím, že z tohto hľadiska si myslím, že sa to zhoršilo. Ono v podstate aj teraz s Bolsonárom boli zľahčené podmienky na kúpu zbraní. Neviem už nakoľko, myslím si, že už to bolo aj schválené. Proste sú to rôzne otázky, ktoré sa dejú a ktoré aj počúvam, že aj práve tým, že znovu na tom pracujem, aby sme bývali v Riu, tak samozrejme, že sa zaujímam o túto tému, že čo sa deje, čo sa nedieje a tak to počúvam aj od ostatných a zhoršilo se to, nie, nemyslím si, že vylepšili svoje postavení. To je zajímavé. Jak vlastně vypadají takové běžné slamy v portugalštině zvané favelas, jak jsme se o nich bavili? Navštívila si třeba nějaké v Riu? Keď sme tam boli v tom 15. roku, 2015 sme tam boli, tak vlastne ten chalanisko alebo ten pán, ktorý sa stará o tú sieť, na ktorej hrávame beach tenis, tak on nás tam zaviedol, preto je lepšie za každým sa tam hýbať len s nejakým sprievodcom, ktorý tam vlastne je domovský. Určite bez veľkých fotoaparátov na krku, to niekedy človek keď vidí, tak sa až diví tým ľuďom, že im to nikto nepovie. Tak on nás previedol, my sme boli v tej centrálnej uprostred Ipanemy a v podstate je to dom na dome s úzkými uličkami, čo vlastne už teraz hovoril, keď nás tam tadiaľ sprevádzal,
že už sa to veľmi zlepšilo, lebo to zvykli oni tým, že sú to všetko čierne stavby, tak ono to so statikou niekedy možno nemá nič spoločné a roky, rokúce to vlastne bolo bez ciest, bolo to len na hline stavané a tým pádom s každým dažďom padol nejaký dom a všetko sa to tam posúvalo. A keď sme tam my boli v tom 15. roku, tak vlastne už tedy aj vravela, že veľa vecí tam bolo betonovaných, že to mesto sa proste snažilo podporovať, vtedy bol aj proste čas, vtedy to bol čas aj pred olympiádou a tými majstrovstvami, kedy dokonca aj policajnú stanicu proste priamo vo favele postavili, že sa snažili, aby sa to skľudnilo, aj to práve na ten čas nejako pomohlo. A vyslovene, či už úzke, len prechodové uličky, len na pešo, aby sa tam človek prešiel, alebo aj cesty, to proste, čo napríklad tá vypadneme, to je ešte jedna z menších, ale tá, čo je smerom na a Rosinia, to je vlastne zrejme aj najväčšia favela sveta, tak to je normálne s ulicami, ktorými chodí aj autobusová linka. Byla si třeba ty samotná vystavená nějakému riziku spojenému se zločinem? Musela si čelit třeba nějaké vypjaté situace, kdy si se musela vyloženě přímo bránit proti nějakému okradení? Jedenkrát se mi to stalo. Dúfam, že to nikdy nebude počúvať môj syn, lebo mu som to ani nepovedala. To som išla s jedným známym, on tlačil bicykel a ja som práve, tam sú aj, si môže človek požičiavať bicykle. A vlastne sa aj divím, že sa ten zlodej koncentroval na ten bicykel toho kamaráta, lebo ja vlastne som v tom momente na tej stanici bicykla si chcela požičať bicykel, mi to nedalo, nepustilo mi to, to niekedy proste nefungovalo. A ja som mala ešte ruksak len tak voľne na pleci a ešte, lebo to samozrejme som robila cez telefón. Tak ale predsa len ten človek nechcel moje veci, ten sa rozhodol, že chce ten bicykel, ale sme boli práve na prechode a proti semaforovému stĺpu sa ten náš bicykel, ten bicykel toho kamoša sa zaprel a my sme nejak úplne automaticky začali brániť ten bicykel a ale to sa nemá, že? To sa nemá. Každý ti povie, všetko pustí, daj. A my sprostí, a to pritom ten chlap bol karioka, čo potom povedal, že on za celý život, to bolo vlastne prvýkrát, kedy sa ho niekto snažil prepadnúť. No ale my sme nakoniec mali veľa šťastia, lebo ten sme toho chlapa nejakým spôsobom odplašili a zachránili ten bicykel, len potom som videla, že mi krvácala noha, že som proste do pedálu, nejak som to tak bránila. Tak to bolo to jediné, akože čo sa pri tom stalo, tak našťastie viac šťastia ako rozumu. No. Tak to je tady zážitek na celý život, za to opravdu budeš vzpomínat na celý život. Tak doufám, že se ti něco podobného nepřihodí třeba i příště, až tam budeš žít nastálo nebo déle, až tam budeš žít, člověk si musí opravdu dávat pozor, ale to musí opravdu to je vidět, že se tomu člověk opravdu nevyhne žádné takovéto události. Mimochodem v jižní části Reja se nachází skála Pedra da Gabea, obrovská skála, za které se dá skočit parákem nebo rogalem, takže vidíš Rio ze zhora, půl hodiny se nad ním vznášíš. Absolvovala jsi třeba takový seskok, nebo to jsi neabsolvovala? Zvažovala jsem ho, keď jsme tam byli prvýkrát, ale vtedy jsme to nestihli a potom neskôr jsem si už povedala, že to už nepotřebujeme, ale byli jsme tam pozrieť, jsme si vyliezli a Pedra Bonita a to vlastně na tej Pedre Bonite, tam je ta stanica, z ktorej to vlastně taky také tie, no ako sa volajú, a teraz na to ani neprídem, že to ani niekedy majú to aj tie paraglidy, to asi možno je z tej Pedra da Gabea. Jo, jasne, paraglidy. Ale vlastne sme boli pri tej stanici, kde stadiaľ vyskakujú a pozerali sme si ich, ako sa tam proste spustia. Obdivovali sme ich. Co třeba čtvrť Santa Teresa a Lapa, tam jezdí prý taková stará tramvajka do kopců, je tam plno různých menších domečků, hezky zachovalých, na rozdíl od toho centra, třeba Rio de Janeiro, moderní stavby a tak. Vypravila jsi se tam třeba do té čtvrtě? Je to nádherná část. V tom 15. roku, vtedy ta električka nefungovala, lebo oni tam mali velkou nehodu, velké neštěstě, tak museli najskôr celú tú trasu zrekonštruovať. A v tom 15. roku to bolo ešte tak dobre urobené, že my vlastne sme sa napríklad len z tej časti vlastne pod Santa Terezou, sme sa vlastne tam je Lapa, sme sa vyviezli taxíkom, lebo to tým, že sú tam tie favely, tie komunity všade dookola, tak človek presutu sme zobrali tak taxík, aby sme sa vyviezli hore. Tam sme si to peši popozerali. A stádia z tej Santa Terezy, to je naozaj krásna štvrť s krásnymi domami. To by tam človek vedel hneď bývať, ale žiaľ Bohu práve tou blízkosťou tej komunity je to tiež otázka bezpečnosti, ale zase je to ten princíp, kopec ľudí tam žije a prežije, ale to každý musí rozhodnúť pre seba. A my sme vtedy mali ešte šťastie, že stádia sa dá peši potom popri parku ruín sa dostať až ku
ku tým slávnym schodom, ktoré sú vykachličkované. A poviem preto, že sme mali to šťastie, lebo teraz, keď sme tam už bývali, tak žiaľ Bohu, potom práve aj tá nemecká kamoška tam proste boli aj prepadnutí, tak potom sme to už si netrúfali ešte raz. Čiže keď ma tam potom mama bola navštíviť aj so sestrami, tak sme to spravili tak, vtedy už fungovala tá železnica minulý rok, tak sme sa vyviezli zo spodu, išli sme tým vláčikom až hore, tam sme si to popozerali a zase sme sa zviezli dole a potom z dola sme prišli k tým schodom, že to sa dá tak urobiť tiež, že aby človek neriskoval, že ho tam proste niekto klepne. Tá tramvajka mimochodem sa menuje Bongino, tuším. Bongino, to znamená niečo, to znamená niečo konkrétne. A Bongino nazvu aj lanovku, že vlastne treba na cukrovú homolu, ale ona Bongino je také. Iňo je za každým taká zdrobnělinka, bonži. Jasně, to je tramvajka, zdrobnělá tramvajka. Prijezdí po takovém obrovském mostě, který přetíná tu celou Lapu, ano, ta tramvajka. Co třeba smysl pro humor? Poslední otázka, z čeho si Brazilci dělají legraci, nebo dělají si vůbec vtipy, vyprávějí si vůbec vtipy, nebo si ještě nebyla jazykově natolik zdatná, abys to pochopila, protože přece jen humor už je taková vyšší škola jazyka, řekněme, i té mentality národa. Vypráví si Brazilčané vtipy? No, pokiaľ som ich vedela porozumieť, tak hej, rozprávajú si. Ja třeba nejaký, nemyslím portugalské a české, nebo slovenské. Vôbec nie, ani po slovenské neviem povedať, takže odo mňa nečakaj žiaden, ale oni majú aj kopec takých vlastne, aj ako my máme, aj takých komikov všelijakých v telke a to proste je naozaj vyslovene aj také nočné vedia mať, že majú pozvaných hostí a trieskajú tam. Tak animátory rôzne. Presne tak, tako alebo aj pre deti, alebo aj také ako keby pre deti, ale je to pre dospelých, ako radi sa smejú. Říká Jana Hinrichs z Brazílie, se kterou jsme si povídali o Brazílii, o Rio de Janeiro, ve kterém žila 2 roky. My ti ani děkujeme, že jsi přišla k nám do studia pomyslně tady na druhé straně skypového spojení a že jsi nám porozprávila. My se těšíme třeba, že až tam budeš žít dál, získáš třeba nějaké další zážitky, zkušenosti s dalšími lidmi a tak dále. Takže se třeba tady u mikrofonu svobodného vysílače setkáme znovu třeba za rok, může za půl být, roku. Může víme. Být, kto ví. Tak fajn, tak děkujeme a měj se krásně. Nemáš za čo aj ty. Takže se lúčim so všetkými aj s tebou, Vítku, a so všetkými, ktorí ste počúvali. Majte sa krásne a príjdete do Ria. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout, milí posluchači, buď na stránkách v rozhlasovém archivu na našich stránkách svobodný-vysílač.cz anebo můžete přijít na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv, jedno slovo samozřejmě psáno bez diakritiky. No a tady můžete samozřejmě se stát i odběrateli našeho kanálu, kliknout tamto červené tlačítko v horní části, pravé části obrazovky a stát se tak odběrateli našeho kanálu a nezmeškat tak nic z našeho vysílání. A my vám děkujeme, že jste s námi vydrželi, že se vám líbilo jak povídání Jany Hinrichs, tak i písničky samba, merengue, které jsme tady hráli. Merengue tak není příliš typicky brazilské, ale spíš samba, takové ty karnevalové záležitosti, které jsme vám tady hráli a kterými jsme protkávali naše povídání. No a příště tady se těšíme opět na slyšenou a při dalším povídání s dalším hostem. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který se s vámi příště opět těší na slyšenou. Hezký večer.